Ahoj, vítam vás u novýho podcastu, dneska jdeme o Manchester United, klasické vás zdraví úderná dvojce, veľká práža, ahoj. Dneska je tady s náma i Marky, zakladatel Devil Page, fanouškovský stránky Manchester United. Ahojte, strany všetkých fanúšikov futbalu. A je tady s náma i Martin, ktorý vlastne udial kopačák, ahoj. čau. Čau. Vilko, môžeš tak v rýchlosti projet témata, ktorý asi dneska pojedem, až ľudí trochu ví, co, co bude ako tématem toho dnešného podcastu. Začneme financiami, potom sa vrátime trošičku do leta, no a samozrejme sa budeme venovať aj aktuálnemu dianiu, takže napríklad Pogba, výkony Bruna, Maguire, ale aj vypadnutie z Ligi majstrov a možné následky, či už na Solšera, ale aj na klub samotný. Takže začneme teda tými financiami, podľa mňa začínať bez toho, aby sme nejako prešli tie financie. Nemá nejako zmysel, my môžeme kritizovať, kto prišiel, kto neprišiel, kto mohol prísť, kto mohol odísť, ale treba proste prejsť tie financie. Marky, vy ste sa im venovali uh, detálnejšie, aj v článku, myslím, že aj v nejakých podcastoch si bol, čiže máš to mm. určite zmapované. Ja vám poviem nejaké fakty a potom dám slovo práve Markymu, ktorý to možno nejako tak pekne zhrnie a my sa k tomu nejako pripojíme. Tak len pre predstavu United v roku 2020 vykázal a teraz si to rýchločko, musím nájsť. Uh, profit, respektíve stratu po zdanení 23 miliónov, ako bol v mínuse, ale pozor, kdežto v roku 2019 to bolo v plus 19 miliónov Libier a celkovo na príjmoch za ten rok 2019 20 rozdiel, aby sme brali to korona obdobie, tak United stratili nejakých 120 miliónov Libier, čiže to sú dosť podstatné čísla, Poďme potom aj detálnejšie, Marky, ako sa podľa teba, respektíve máš to naštudované, zmenila tá finančná situácia vplyvom koronakrízy, ako, ako je na to Manchester United finančne? Je to, dá sa táto situácia porovnávať napríklad s Barcelonou, alebo sme na tom lepšie, horšie? Fú, je to veľmi náročná otázka, ale ako si povedal, venovali sme sa tomu práve počas uplynulého letného prestupového okna, kedy to dosť fanúšikov vrátane mňa otvorilo oči. Uh, v porovnaní s Barcelonou by som možno povedal za chvíľočku, ale tej korone, futbal zmenil samozrejme financie celého futbalu, nielen sveta, ale samozrejme aj futbalu a ako ste možno už postreli menšie strany, v rámci Premier League má pre vyčíslené najväčšie straty vo výške nejakých 140 miliónov liber od marca, odkedy sa hrá bez divákov, pričom každý jeden zápas na Old Trafford bez fanúšikov stojí klub minus okolo 5 miliónov liber čo sú naozaj veľmi veľké cifry. A pomimo to sme v oktobri, keď sa končilo to predlžené letné prestupové okno, narazili na zaujímavé informácie. Venoval sa tomu jeden finančník z Liverpoolu, ktorý rieši futbalové financie. A vlastne dostal sa k zaujímavým dokumentom, ktoré sú registrované v Komisii pre cenné papiere a trhy v USA. A bol to vlastne dokument, aby som iba tak v rýchlosti povedal, ako isto vieme Glazerovci, keď v roku 2005 kúpili Manchester United, tak ho kúpili takým štýlom, že zo svojich peňazí dali nejakých 170 miliónov a zvyšok si dopožičiavali. Čím automaticky po prevzati klubu spravili z nikdy nezadlženého obchodného celku, lebo však futbalový klub je spoločnosť, Spoločnosť, ktorá z nosí na noc zrazu dlžila vyše 700 miliónov. A tento dlh každoroční glazerovci splácajú. A tento dokument, na ktorý sme narazili, vlastne ukazoval takú vec, že predstavenstvo United musí bankám každé 3 mesiace dokladovať, že je platobne schopné a na účte má minimálne 65 miliónov liber. Klasika, máte nejaký dlh požičku a banka chce, aby ste raz za 3 mesiace, pomimo tých mesačných splátok, ktoré sú vo výške nejakých 45 miliónov libier, dokladovali, že máte nejakú finančnú rezervu. Lenže ak si to započítame, že o 140 prišli, 65 musia dokladovať banke, plus 45 je mesačná splátka a do toho započítame tie letné prestupy, čo bol Donny, Alex Teles, Kavany prišiel zadarmo, kúpili Fakunda Pelestriho, Zhruba sumárom nejakých 80 miliónov, takže zrazu zistíme, že náklady klubu, ktoré museli dokladovať v prebehu tejto COVID, tohto COVID ruku, boli okolo 300 miliónov, čo je naozaj horibilná suma. Ale sú to peniaze, ktoré klub generuje, dokáže splácať svoje dlhy, dokáže platiť vysoké platy, pretože City a United majú najvyššie platy v Premier League a pomimo to ešte niečo musí zostať na prestupy. Čo je troška iný rozdiel ako v Barcelone, keďže Barcelona si teraz musela dokonca dopožičať peniaze z banky na platy hráčov, pretože predstavenstvo, čo by bola s tým na ďalší podcast, robilo nesprávne nákupy, stále splácajú Kutiňa, stále splácajú Dembeleho, kúpili drahého Griezmana a vieme, aké sú tam tie interné problémy, že skončili legendy, La Masia sa nejak neuchytila. až to pekne povedal Messi, ktorý sa postavil na stranu skutočnej Barcelony a z raditeľa, takže Barcelona zarába veľké peniaze, ale má obrovitánske výdavky, ktoré nepo, ne, nedokáže pokrývať, pričom Manchester zarába ohromné peniaze a pomimo režie ešte platí investície alebo teda dlh svojich majiteľov. Pričom glazerovci si ako majiteľia aj tento rok odpísali plnú sumu okolo 20 miliónov libier. Na čo majú samozrejme právo, lebo sú akcionári, sú to ich dividendy, ktoré im naručia, ale vôbec neberú ohľad na to, že aká ak, ak, ak je ťažká doba teraz. Mm. Martin, ako sa ty pozeráš celkovo na, na majiteľu, na Glazero, čo je taká, sú také kontroverzné postavičky niekde v pozadí Manchesteru United? Ako ich vnímaš ty? Uh, tak uh, když v podstate jsme měli rozebírat tohle téma, jsem si říkal, že tady asi moc nebudu mluvit, pretože tady máte experta, mm. vlastne uh, jehož názory som četl, nebo četla i poslouchal v dalších podcastech, tak ako v podstate my sa asi na hodně věcech shodujeme, bohužel pro prostě ta doba jednou přišla, že klub se dostal pod rukou těchto majitelů. Každý asi ví, do jakých problémů, nebo každý fanoušek ví, do jakých problémů se tím pádem klub dostal. Marky řekl čísla, který asi mluví za vše. Bohužel ta podpora vedení nebo ta podpora vedení v nějaký lepší, stabilnější klub tady zatím jako není. A asi nechci takhle začátku hned hejtovat, prostě každý fanoušek United, nebo neznám asi fanouška United, který by se majitou zastával, ale teď asi nevím, jak by z toho klub mohli jít ven, že by možná přišel nějaký shake nebo někdo takovej, ale to už je asi zase na, na nějaký další téma. Mm -hmm. Ja len tak doplním, že ako som načal tú Barcelonu a tak, tak United 23 miliónov Libier po zdanení za tento rok, kdežto napríklad taký AS RIM, napríklad, minus 184, Barcelona minus 87, Juventus minus 81. To len tak pre predstavu by ste vedeli, že United stále ešte vykázal nejakú stratu, ale oproti iným tímom to sa vôbec nedá, nedá porovnávať. Možno taký zaujímavý poznatok, kritizuje sa, že vlastne vedenie ako samotné, ako tí majiteľia nefinancujú klub, ono je to aj časti pravda, pretože United si zarába veľké peniaze, tie následne investuje. Ale ak sa pozrieme napríklad na Chelsea, tak mám tu krásny graf a proste Roman Abramovič sám zo svojho vrecka vytiahol za posledných 5 rokov sumu 440 miliónov Libier. On dal sám vlastne ako keby napumpoval tie peniaze umelo do klubu. Napríklad taký Everton, vyše skoro 300 miliónov bez jedného miliónka, áno? čiže to sú obrovské peniaze. Dokonca ešte aj majiteľia Liverpoolu napumpovali za 5 rokov viac peňazí do klubu, je to 75 miliónov a Manchester United je na tom najhoršie spomedzi všetkých tímov aktuálnej Premier League. Dá sa povedať, že majiteľi americkí ešte vyťahli z klubu 90 miliónov Libier za 5 rokov. Čiže to len tak porovnanie. Abramovič, ty, 440 tak... miliónov napumpoval do klubu, kdežto majiteľi a glazerovci ešte vyťahli 90 miliónov, miliónov z týmu, čiže dosť podľa mňa zaujímavá, zaujímavá vec, nehovoriac o tom, že na pôžičkách, ktoré majú, napríklad Tottenham si zobral pôžičku na nový štadión, získali nejakých 600 miliónov, samozrejme tie rovno investovali, ale United ešte aj spláca vlastne ako keby tie ostatné pôžičky, ten dlh a opäť stráca peniaze. Čiže Presne tak. asi len toľko, čo sa týka tých financií je to dosť taká téma, na ktorú proste United, ako aj povedal Woodward, musí obracať každé, každé eurko. Mám to aj v jeho vyjadrení z 29.2020, kedy povedal, musíme nie zodpovednosť za využívanie našich finančných zdrojov počas najvinimočnejšej a najnáročnejšej doby futbalu pre všetkých. Čiže jednak proste klub musí platiť e, tú pôžičku, musí znižovať dlh, potom ešte si peniaze vyťahujú majiteľia. A do toho ešte my, fanúšikovia, chceme nejaké nákupy, chceme výsledky a vlastne klub musí byť sebestačný, sám sebe. Proste my tu nemáme žiadneho Mansúra, nemáme tu žiadneho Romana, nemáme tu nikoho. Klub si dokáže zarobiť peniaze, majiteľia ich ešte vyberú a potom ešte my chceme ako fanúšikovia vidieť nejaké nákupy a je to už potom extrémne náročná úloha. Yeah. Uh, Luky, sa, ako sa na to pozeráš na tú celkovú situáciu? Vieme, že Manchester United dokáže investovať peniaze, ale povedzme mm. si úprimne, nebyť možno tých glazerov, co, ktorí ešte peniaze vyťahujú a všetkého naokolo, tak možno by sme vedeli investovať aj oveľa viacej. To už ako by sme ich investovali, jo. to už je ďalšia vec. No, to je spíš ten problém. Ale co se týče těch finančných vecí, tak ja úplne nechci chodiť do, do, do nejakých finančných rozborov, pretože im úplne nerozumím. Myslím si, že Marky to shrnul hezky. A co se týče mne, United pořád na přestupovým trhu utrácí spoustu peněz. V porovnání s ostatníma veľkýma klubama jsou mezi, nebo je to jeden z klubů, který utrácí nejvíc. A v ten moment ty, evidentně ty peníze na přestupy jsou. To, že berou majitele peníze je jedna věc, ale ten klub si je dokáže nějakým způsobem vydělat a to, jak už to funguje po marketingové stránce a tak dále, tak to jsou věci, do kterých prostě nevidím, takže do toho jako kecat nechci, ale pro mě je důležitý, že ten klub má finance na přestupy. Problém podle mě není získávat finance na přestupy, ale spíš ty finance investovat do správných hráčů. Pekně si to povedal, já som iba do, tak troška doplnil, že je pravda, že má, že si aj zarába, ale to zmenil tento rok. Pretože to, čo mohli investovať, alebo to, čo klub prišiel, tých 140 miliónov od marca, plus každý zápas minus 5 miliónov líber bez divákov, tak to vlastne bolo zapričinené tým, ale k tomu sa možno dostaneme, že klub investoval do hráčov ako Donny Back, skvelý talent, Alex Teles, ale toho kupovali posledný deň prestupového okna a podpísali Edinsona Cavaniho, ktorý je skúsený hráč. Ja som rád za jeho príchod, ale pochybujem, že by niekedy v apríli alebo v máji, teda v dubnu alebo v kvietnu, prišiel so zavedením s tým, že... Hey Woodward, chcem tu Kavaního, ktorý vlastne je veterán. Nie, chcel určite iných hráčov, spekuloval sa, že monitorujú Greliša, bol v kontakte so Sančom, jednoducho len Dortmund chcel cash, žiadne splátky a ten, tie peniaze neboli, takže to je pravda, všetko, čo sme povedali, ale tento rok zamiešal kartami Glazerovcom. Preto on mm -hmm. len nebol počas svojej druhej sezóny podporený, aj keď vytiahol tým do top trojky po tej spanielej jazde z jary a bola až troch semifinále, ale mne to veľmi pripomína tu sezónu s Morinom, keď sme mali najlepšie umiestnenie po odchode Fergasona, druhé miesto v tej druhej sezóne, v prvej vyhral dva poháre, Community Shield ani nepočítam, aby fanúšikovia nemysleli, že United sú až také kríze, že aj Community Shield považujú za trofej, nie? to môže možno Arsenal, ale ale proste pointa je tá, že, to som ich nechcel uraziť, ale pointa je tá, že jednoducho Mourinho tedy búšil, keď boli majstrov sveta v Rusku, že chce nového obrancu, špekuloval sa o Maguerovi, hovorili sa o Tobi a Anderwaldovi z Tottenhamu, nikto neprišiel, jednoducho klaserov som stačilo. To, že boli v Lige majstrov, to, že sú sponzori, to, že sú odmení za televízne práva a keď ho mali podporiť, aby aj zvyšili konkurenciu, schopnosť týme, aby možno zabavovali o to prvé miesto tak Mourinho začal rozprávať, ako je to zlé, ako, sa o ten, ako tam ide iba o ten marketing a že si zastávajú o Pogbu. A nechcem to nejako rozoberať, ale nehovoril na o toto isté je Luz van Gaal, keď odišiel, že vedenie United podľa ním s Bayernom, kde pôsobil predtým, myslí iba akciovo. Je to pravda. A tým by som to iba ukončil, aby som sa nezakecaval dvomi malými zaujímavosťami. Prvá, Naši majiteľia nie sú ako Abramovič alebo Šejk Mansur, ktorí prišli investovať. Investujú do klubu, pretože je to ich miláčik, pretože chcú vidieť tituly, ktoré sú pre nich určitou prestížou ako pre Abramoviča, tak aj pre Šejkov z Manchesteru City. City. si klub založili, aby si ho vôbec mohli kúpiť a nikdy do neho neinvestovali, odkedy ho kúpili. A pomimo to, áno, klub má na to, aby si zarobil aj kúpiť hráčov, ale po odchode Fergusona odišla celá štruktúra, odišiel Scouting, odišiel David Gill a bol tam dosadený človek, ktorý sa volá Edward. Ed ale ako Edward Ed vlastne prišiel do klubu? Edward Ed prišiel do klubu tak, že keď pracoval pre GP Morgan, čo asi viete, čo je, že je to jedna z najväčších finančných inštitúcií na svete, tak dostal od svojich nadriadených jednu veľkú a životnú úlohu. Aby pánovi Glazerovi pomohol sprostredkovať bankové pôžičky na kúpu jedného slávneho manchesterského klubu. A následne po tejto pre neho životnej transakcii pre GP Morgan dostal u Glazerovcov flag na obchode a komercie Manchester United, kde v roku 2013 nahradil Davida Gila. Takže klub pomimo tejto COVID sezóny v predchádzajúcich sezónach investoval, aj v januári tohto roka dali na Bruna, ale to sú až také tie oleho nákupy, keď je v tom zapojený Nikibad, je tam kedy tá štruktúra toho skautingu je zlepšená, pretože sa do nej veľa investovalo po takto ako Joseho ale dovtedy tam bolo hlucho prázdno. si pomínate na, spomínate na Moesa, ktorý chcel Bela, Ronalda, Krosa, alebo Fan chála ktorý, ktorý chcel, Tomasa Millera a jednoducho ako si Lukino povedal, oni zarobili aj investujú medzi, najviac v anglickej Premier ale bohužiaľ z tých 7 rokov od odchodu Fergusona možno 2-3 prestupové okna môžeme považovať za dobré. Zvyšné boli prekočované, pretože nie je tam direktor futbalu a vo vedení sedí človek, ktorý fakticky pred 15 rokmi ešte robil brúzového a akciového investičného makléra a sprostredkoval tento kšef, takže to iba tak pre yeah. zaujímavosť, lebo určite to fanúšikovia možno nepostrehli. Ja jenom ešte k tomu Woodwardu, mne třeba vůbec nevadí jeho práce v marketingu a tak dále, podľa mňa je extrémne schopný, co se týče vyjednání sponzorských smluv a tak dále, což je vidieť i na Unity, že proste mají ty príjmy, ale ja s ním mám problém jako s niekým, kto vybírá přestupy což není problém jenom United, ale globálně ve velkých evropských klubech sa to teď prohlubuje čím dál víc, že o přestupech rozhodujú lidi, ktorí prosím uh, prostě nerozumí fotbalu a není jednoduchý rozumět fotbalu. Koukat na fotbal a rozumět fotbalu Presne. jsou dvě rozdílné věci. To je obrovský rozdíl. I, iba, Takže to je, to je můj problém s iba Woodwardem. Iba som do, to pod, do, trošku do, dovolil si opět doplnit. Uh, Momentálně odkedy Woodward je viceprezident, tak na marketingu postě je pán Arnold, že vlastně ruka marketingu, ale aj tak podpisy idú cez Woodwarda. Ale vlastne Woodward dostal Jillovú pozíciu po odchode Fergusona aj Davida Jilla v roku 2013 ako odmenu za to, že od roku 2005 do roku 2013 urobil z Manchesteru jednu z najväčších a počas dlhých rokov aj najhodnotnejšiu športovú značku na svete. Manchester United bol prvý klub z ostrovov a nerobil to nikto ani v La Ligu, ani v Serie A, kto dokázal prísť do Indii a Číny a bojovať s fejkovými produktami a fejkovými suvenírmi a to takým spôsobom, mm. že si v týchto Krajina otvorili svoje kancelárie ako Singapur alebo Tokio a uh -huh. hľadali značky, teda vymysleli si nejaké lokálne pivo alebo nejaké cestoviny, nejaké nudle a uh -huh. tieto veľké spoločnosti im dali také milióny za to, že potom tieto produkty sponzorovali hráči, a to si dohľadáte na internete hoci aké reklamy, kde chovala Sebastian Veron Ryan Geeks... Polsko sú fotení s ociakými tehlami, telefónmi od Vodafonu alebo nudlami, ale týmto glazerovci, alebo teda Woodward dokázal stiahnuť obrovitánske počty fanúšikov v miliónnych kusoch, lebo sa bojíme o Ázii a o Indii a tak ich dokázali speňažiť. Takže v týchto chvíľach už im nevadilo to, že sa tam fejkujú nejaké dresy a fakticky v tom období 2006-2007 až do 2012, čo bola tá víťazná éra toho klubu, ak si dobre spomínate na tie obdobia, tak tedy Woodward spravil to, čo sa nikomu nepodarilo. A následne na tento koncept naskočil Real Barcelona a neskôr aj Bayern po zisku mm -hmm. trebu. Ja len... Ja som len, som som len viac, ja to sú zaujímavé veci, som byl Vodvard jednoducho je skvelý, je skvelý, ale on bol na, to, to, na tejto pozícii dobrý. Nikdy z bankového človeka, ktorý nemá nič spoločné s futbalom, on je vyštudovaný fyzik a bankér, nemôže <coughs> byť dobrý športový redíčok, ktorý dovtedy robil reklamu. A toto ma mm -hmm. trápi, ale zároveň mi to tak otvorilo oči v tých posledných rokoch, že Môžeme sa rozšúvať, koľko chceme, samozrejme nechcem byť negatívny, že teraz nefandíme, ale jednoducho potvrdil to aj Fanchal, potvrdil to aj taký veľký kanál ako je Mourinho a bohužiaľ počas tohto leta, kedy prišiel kovina na to doplatil aj Solskjaer tým, že ho úplne nepodporili, lebo povedzme si na rovinu, inak by vyzerala tá sezóna, keby mu poviem príklad donesli aj toho Sanča, kúpili Upamekana, podporili aj tú obranu, ale to už je bohužiaľ keby. keby. Ja len, keď dodám taký, taký hmm. fakt, ty si rozprával, že ten klub si niekde dokáže zarobiť peniaze, tak len tak možno pre predstavuje pre všetkých hmm. fanúšikov, tak komerčné príjmy United za posledné 3 roky 826 miliónov libier, áno. A teraz si pove, teraz neviete hmm. či to je veľa alebo málo. Dáme tu najväčšieho konkurenta United, nie nemyslím City, ale myslím Liverpool, 479 miliónov. To nie, hmm. Je to viac ako poloviť skoro dvakrát večer, úplne nie, ale sk skoro dvakrát, jo. To je komerčné, to sú komerčné príjmy. Alebo napríklad príjmy mm. na match day. 332 miliónov United za posledné 3 roky, kdežto to napríklad taká Chelsea 206. Liverpool 238. Mm -hmm. Proste všade dominuje, čo sa týka financií, všade dominuje v každej kolónke, aj napriek tomu, že tu máme 3 roky také sezóny, aké máme, možno že my fanúšikovia sme frustrovaní, tak čo sa týka finančnej stránky absolútne sa nám nikto nepribližuje. Možno City, jediný tým, ale porovnávať financie Arsenalu, Chelsea, Tottenhamu alebo kohokoľvek iného z Anglicka, z Manchester United je nemysliteľné. To je proste, to sa nedá proste fakt. United a financie, to ide dokopy. Akurát vravím, škoda, že ešte sú tie peniaze vyťahované z klubu a že nie sú dotované, pretože keď United dotovali, ako to, robí napríklad Čel, ako to robí napríklad Abramovič pri Chelsea, tak United dokáže, ako kedy si povedal Woodward, akože ak to povedal, že watch this space, alebo nejako takto, že si... Hej, môžeme robiť veci, aké, o akých iné kluby môžu. asi snímať, tak. No. A ono, je to pravda, ale... On to asi myslel pre majiteľov. <laughs> je to pravda, ale není to pravda. Čiže asi toľko, asi toľko tým financiám. Uh, každopádne ešte mám tu potom takú jednu poznámku pri tých financiách, ale poďme teraz trošku tak do futbalu. Myslím, že financie trebalo povedať. Ja A poďme teraz na na to naše leto alebo jeseň prestupovú. Uh, Martin, začnem tebou. Uh, mm -hmm. Ako si bol ty spokojný s tým, čo sa vlastne udialo počas leta? Ako už Marky tak načrtol, prišiel Fandebag, prišiel Dialog, ktorý by sa mal pripojiť v januári, prišiel TS, prišiel Pelistry a podpísali sme Cavaniho. Ostavíme teraz pri, pri nákupoch. Ako si ty hodnotí leto? Bol si spokojný, nebol si spokojný? Môžeš najprv nejako všeobecne to zhodnotiť a potom môžeme prebrať aj jednotlivé, jednotlivé mená nejako detailnejšie. Jo, tak uh, já, ja, když to tak uh, seru jedným slovem, tak jsem byl smutný. Okay. <laughs> a uh, to je takový, já jsem se s tímhle asi neshodoval uh, s většinou fanoušků United, nebo když jsem třeba četl nějaký diskuze právě na Devil Page nebo tak, tak uh, jsem cítil, že hlavně někoho kupte, hlavně kupte hráče a budeme šťastní. Ale zase jako viděl jsem, že klub jako na tom finančně taky jako nebude úplně tak skvělé, aby prostě přiváděl za jakoukoliv částku hráče do klubu, třeba s tím Sančem, věřím, že třeba kdyby podobný podobný přestupový cíle byli loni, tak Sančo přijde a United je jedno, jestli za něj dají 120 milionů nebo 80. Ale tohle leto jsem chtěl hlavně posilu na post stopera. Říkal jsem si, to je prostě post, který je dlouhodobě problémem a kde Harry nemá nikoho kvalitního vedle sebe. Nebo má tam Bejo, ale ten je furt zraněný. No tak furt jsem čekal na nějakou tu přestupovou bombu u Pamikáno, to byl takový sen, u který jsem si říkal, jo, tak to by mohl být, myslím si, že ta výkupka nebyla ani nějaká velká, nebo se mluvilo o nějakých 50 milionech, tak to jsem si říkal, jo, tak to by bylo peckovní a nečekal jsem, že by bychom koupili nějakého dražšího stopera. No ale místo toho přišel Fan de Beek, o kterého jsem si říkal, jo, to je skvělý kluk. Já ho jako, když jsem ho sledoval v Ajaxu, tak se mi hrozně líbil. Líbila se mi ta jeho přeměna, kde tam vlastně začínal spíš na defenzivnější pozici, ale pak se tak vyhrál, že poslední roky vlastně na ofenzivní vál, tak jsem si říkal, jako, je to dobrý, ale co ten kluk bude v týmu hrát, jo? nebo nevím, jestli mám teď rozebírat jednotlivý ty hráče, jak jsem to vnímal. K tomu se pak možná ještě mm. dostanem, ale celkově, když to tak jako shrnu, takhle všechny ty posily, co přišli. tak já jsem vždycky rád, že přijde nějaká posila, těším se na ni, ale myslím si, že letos přišli hráči, všichni hráči, co přišli, tak buď to, to je nejaký nejaká investice spíš do budoucna nebo prišli na pozice, ktoré ne, nemusí úplně hned zalepit a na kterých už tak byla třeba velká konkurence. Vystřela ten dony. Mm, okay, my jsme to rozbrali velakrát, ale jsme prostě v o Manchester United, tak aby si to opět nějako nějako to prestupové mm. období United. Viem už sú prostě nějaké dva měsíce od toho, blíží se další prestupák, jo. ale tak máme to ještě asi čerstvo v paměti. Jo, určitě. Hele, co se týče Diala a Pelistryho, tak za, oni dva dohromady vlastně stáli 30 mega. Hele, vůbec je neznám. Jediný, co o nich vím, tak ten Pelistry hraje někde v Uruguayi. Jo, hral tam. Myslím. A die, dialo, dialo, v Atalante s tím, že ale v té Atalante prakticky nic neodehrál. Letos odehrál dohromady 35 minut za Atalantu mm. ve všech soutěžích a nechci hodnotit jeho potenciál, protože fakt ho neznám, nevím, ale už jenom z tohohle pohledu za mě utratit víc než vlastně 30 mega za hráče, který si pořádně nekopli v Ačku, Když nám právě těch 30 mega zbývalo na hráče, který je taky extrémně mladý, ale už dva roky dokazuje, že je extrémně top a extrémně rozdílový. Za mě tam to postrádá jakoukoliv logiku. Já neříkám, že dialo nebo pelistry nebudou za 5 let top hráči. Klidně se to může stát a klidně sa na ně může zapomenout jako na varelu, kterýho 3 čtvrtě lidí z tohohle podcastu toho ani znát nebude. A Tímhle bych asi jako začal. Co se týče zbytku těch hráčů, kteří přišli do Ačka, uh, Fandebek, TS, Kavány, tak u všech tří jsem byl v lete hodně pozitivní. Uh, co se týče TS, tak výborná cena, jasně končila mu za rok smlouva, ale v portu měl výborný čísla, ofenzivní back se Shoem jsem nebyl dlouhodobě spokojený, uh, Brandon Williams, nemám prostě rád backy, co hrajou přes nohu, podle mě jako jeho hype udialo to, že Evra řekl, že je top, ale jinak jako ničím, ničím nějak speciální hráč, samozřejmě do širšího kádru úplně v pohodě, Williams a dovedu si ho představit jako backup na pravém beku, ale to, to, je asi jako tak všechno do základu určite ne, takže stejně jsem ja sem byl velice spokojený, skvělá cena, to, že přišel pozdě už je druhá věc, ale, ale ok, stávají se horší věci. Uh, kavány za mě podobný případ jako TS. Sice už je starší a bylo tady zmíno, že prostě není to úplný mladík, ale mne to upřímně vůbec nevadí. Já jsem byl třeba z jeho příchodu extrémně spokojený, protože je to rozdílový hráč, je to gólový hráč a United nemají žádného klasického útočníka. A v momentě, kdy teda už nepřišel ten Sancho, tak musel přijít někdo do té ofenzivní štveřice. Jasně, na první pohled Sancho Kavány jiný posty, ale ve finále ty hráči na sebe navazují, protože když Kavány bude hrát v útoku, tak tam nemůže hrát Rashford a nemůže tam hrát ani Greenwood, což znamená, že Greenwood nebo Rashford můžou zaujmout pravý levý křídlo. Takže i s příchodem Kavaneho jsem byl velice spokojený, zvlášť když byl zadarmo podle mě je to pořád jako top hráč a to, že má starší věk vůbec mi nevadí a co jsem extrémně ocenil byla jednoletá smlouva. To je podle mě, to je důvod, proč jsem z toho přestupu doteď jako nadšenej. Prostě jednoletá smlouva pro takhle kvalitního hráče je podle mě jako totálně geniální práce vedení. A můžem si to porovnat s Williamem. Tři roky. Jo, to je podle mě ta věc, kdy to je prostě crazy. To, Kdyby dostal Kavany tříletou smlouvu, tak říkám, tak myslím, žádný případ nesouhlasil. S jednoletou smlouvou úplně boží. No a ve finále dostáváme sa k Van de Beekovi. Já jsem měl z jeho příchodu fakt velkou radost, protože Van de Beek asi všichni pamatují jako ofenzivního záležníka, když se Ajax dostal vlastne do semifinále Ligy mistrů, byl tam ještě De Jong, Delik, Ziyech a tak dále. Jenomže on v minulý sezóně se Van de Bek zatáhl na osmičku v Ajaxu a tu desítku, kterou hrál on sezónu předtím, tak hrál Ziyech. No a proto jsem si říkal, ty ten hráč je fakt, je to takový, ja bych řekl, liverpoolský typ záložníka. Je prostě běhavej, silný v osobních soubojích, má dobrou přihrávku a je to takový moderní, komplexní typ hráče, který v ničem úplně extra nevyniká, ale komplexne je hrozně silný. A jestli bych, jestli bych řekl, že v něčem vyniká, tak je to asi, asi ta fyzička a řekl bych i bojovnost. inteligence na hřišti nebo nějaký fotbalový IQ. Taky, taký bojovnosť. A ja som bol z jeho príchodu extrémne nadšený. A nebo takhle extrémne nadšený, pokud by hral na správnej pozici. Ale co se potom dělo, samozřejmě, on prostě hraje na desítce, kde Brunovi nesahá ani prostě Fandebek není kreativní hráč oproti Brunovi ani z poloviny. On má úplně, jeho přenosy jsou úplně nikde jinde, on ani v Ajaxu nebyl ten hlavní kreativní hráč, to byl prostě Zjech, i když z Zjech zprava. A potom se teda posunul do středu. Takže za mě Fandebek může být skvělý hráč, ale musí být využívaný správně. Fandebek je čistá osmička. Na desíce nemá, nemá co dělat. Takže to, že hra v minulosti na desíce je druhá věc. Takže abych to nějak zhrnul, tak za mě to přestupujú období jako nebylo špatný, ale využívání těch hráčů a primárně fandé beka je podle mě úplně katastrofální. Jako to, aby ten borec hrál na pravém křídle, je, to je podle mě úplný skandál. Hmm. To, to je fakt jako extrémně mimo a z toho jsem vždycky hotový. Já když ho vidím na křídle, já si jenom říkám... Jako, to je uchilárna víš, že OK, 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 okay tam vidieť včera. Jo, takže, takže asi tak. No, včera. To je, no Ja, ja už sa nebudu rozprávať, takže přidám. Mark, ako by si ty zhodnotil to prestupové? Kľudne môžeš niečo iba doplniť, vypichnúť? S čím možno ja nesúhlasíš, pretože chlapci to zhrnuli dosť komplexne? Ja si myslím presne, že chalani to presne a trefne vystihli, že aj ja, keď som vyhľadal toto prestupové okno, od jari sa špekulovalo o nejakom pravom krídelníkovi, hovorilo sa o stoperovi, pretože najdrahšiemu obrancovi musíme kúpiť ešte jedného asi obrancu, neviem. A takisto sa hovorilo, že potrebujeme proste hroťák, pretože Lukaku ho v minulej sezóne a síce Rashford, Greenwood a Martial mali viac gólov ako Liverpoolské famózne trio Mane Salah Firmino, ale jednoducho nemôžeme sa spolehať na 18-ročného Greenwooda, takisto aj 23-ročného Rashforda, aby to celé celú sezónu ťahali a vieme, aký náladový je Martial, takže Očakával sa Hročiak a čo z toho bolo? No, OK, Donny, ako povedal Lukino, je to talentovaný hráč. Možno sa pripravovali na to, že by možno odišiel Pogba naozaj ťažko špekulovať. Ja som rád za jeho príchod, ale jednoducho je to hráč, kde nás, ako sa hovorí, topanka netlačila. Skôr by som privítal to pravé krídlo alebo stopera, ale keďže, ako sme z uvedených dôvodov uvedli COVID sezóna, bonita voči bankám zo strany Glazerovcov musela byť na prvom mieste a preto neboli peniaze na Greliša a Sanča, kde tie ceny stúpali na 80 miliónov liber. A tak v posledné dni kaufli to, čo sa dalo kaufnúť, a to bol napríklad Edinson Cavani. Ako ste povedali, ja som za neho veľmi rád, aj keď neverím, že ho Solskja chcel niekedy na jar, alebo začiatkom leta. Sice minulé sezóne nastúpil do 22 zápasov v Polizajne, kde dal 7 gólov, ale uh, ukazuje, že dokáže aj vo svojom veku behať viac ako náš Marcial, ktorému keď sa nechce, tak si nepomôže nikto. To by asi musel Ferguson vytrieskať. A samozrejme potom Alex stále tam som úplne rád, ako povedal Lukino, tiež skvelá cena, fantastické čísla. Lukšo dlhodobo potreboval nejakú konkurenciu. Teraz mi taká konkurencia chýba. prajala na Bisaku. A čo sa týka tých mladíkov, Pelistri, Traore, Uh, bol to výsledok skautingu, napríklad poviem zaujímavosť Facundo Pelistri pôsobil v klube, ktorý sa volá Penarol a tam robí riaditeľa Diego Forlán, mm. takže mal tam byť nejaký taký skautingový partnership spolu s OLEM ale zabudli sme na ešte je pár mien, a iba tak na rýchlo poviem, lebo som si to tu zatiaľ naklikal, robili sme to tiež v našom podcaste aj špeciály. United kúpili aj 16-ročného Willyho Kamvalu z Francúzska za 4 milióny zo Sochšo, čo je jeden z najvyššie hodnotených futbalistov do 17 rokov, je to stoper. Ale čo mňa osobne veľmi potešilo, bol Charlie McNeil, a to je 17-ročný talent Manchester City, kde v mládežníckych úrovniach do svojho veku 17 rokov strieľ okolo 600 súťažných gólov, čo môže byť naozaj mm. zaujímavý hráč. A inak tam bol ešte Garnášov z Atletika Madrid, Margiurado, 16-ročný pravý obránca z Barcelóny, ktorého to, Masia aj a Barcelóny, ktorých poznám, dosť cenili a boli veľmi smutný z toho, že sa nedokázal dohodnúť na ďalšej spolupráci. A potom tam bol tak vyvazaný Alvaro Fernández Carreza, to je 17-ročný ľavý obranca Realu Madrid, ktorý odišiel, kde, pretože tam mal veľmi veľkú konkurenciu. V tej dobe tam bol ešte Regulión a Marcelo. A jeho futbalovými je práve Marcelo, takže tiež zaujímavý. A to hovoríme o hráčoch vo veku 16-17 rokov. A to iba troška nadpojím na ten predchádzajúci bod. Vidíte, keď je, sú peniaze na tínežerov v týchto sumách do 1, 2, 3 miliónov a je tam scouting, o čom rozhoduje náborové vedenie okolo Nikyho Bata, Akadémia United, Kaufla, 4, 5, 6 talentov z popredných európskych klubov, ktorí naozaj v horizonte 5 rokov môžu skočiť do prvého týmu. Možno aj v horizonte 3 rokov. Otázka je, či tam dovtedy bude ten istý tréner Váčku. Ale pointa, tam je vidieť, že Akadémia má rozviazané ruky, rozviazané financie, určitý budžet, mohli pracovať, Kaufli super hráčov. Ale Ačko, kde sa bavíme o tom, že tam to už riešil Woodward a je tam iné náborové oddelenie okolo Woodwarda a iné sumy sú, sú za tých top hráčov teda hlavného Ačkového futbalu, tam už to také nebolo. Takže ja hodnotím školskou známkou, že dobre. Mm. Jenom ja ešte, ešte k tomu doplním, že tej několikrát padlo meno Gríliše a to je otázka na všechny. Chceli by ste Gríliše v léte, nebo v léte, a nebo klidne i tečka v zimě, nebo další leto, to je jedno. Ja nie. Uh, ja teď taky na asi. Uh, to by bol on je strašne drahý. Ja by ich radšej furčil potom Sančovi a ten je přijde taký asi vhodnejší. Ja som no. ja som tiež toho názoru ako pokiaľ by tá, ten osud bol tak, že vy zostupili zostúpili a bol by dostupný za 40-50 miliónov, OK, hmm. ale to by tam nemohol prísť Donny a vytlačil by to zase iné mená. V súčasnej dobe mu zlepšia plat, pretože má famóznu sezonu a hmm. to, je, to, je, to sú tie anglickí hráči, ktorí vždy stojí o 10-20 miliónov v viac, lebo sú angličania. Ale Nem, mě, jenom to meno už tady několikrát zaznělo, takže ja som to chtěl zmínit, protože ja bych ho za žiadnu cenu nechtěl, aby ho reálne jo. Nechtěl, ani za 30, pretože za mě on hraje pozíci Bruna a Alebo zľava hraje. Bruno je suverenie často z ľavej strany. OK, ale není to hráč, ktorý by hmm. chtěl na křídlo. Jakože, víš, je, je, to, je to za mňa strední ofenzivní záložník, ktorý hraje z křídla. Mm. Tak, ale víš, jakože na křídlo by ho fakt nechtěl, takže to je jako jenom, som práve sa na tohle chtěl zeptat. No, ja iba, já ja iba tak strelin science fiction, možno keby to bylo, že v letě odišel Pogba, Villens zastoupili a koupili by ho, že by reň, OK, jakože. tam by sa vlastně nahradil hráč, ktorý tiež... Lebo on grejli, že síce aj na z alebo na podrote, ale on dokáže zahrať niečo také medzi osmočkou a desinou, čo sa snažil hrať aj Pogba, dokým neprišiel Brunaldo, ale to už iba tak fantazizujem. áno. Hm. No. Ja, ja to, ešte tak, tak uzavriem, že nechcem hm. žiadneho hráča, dokým nepríde poriadny obranca. Ja po ňom volám už odkedy vlastne vyhodili, <laughs> vyhodili Muriňa, ok, potom prišiel Maguire, zalepil nám to trošičku oči, ale aj tak, dokým nepríde stoper, ja som to aj povedal viackrát. Môžu mi zalepiť oči ďalšie leto aj krásnym nostalgickým návratom Ronalda, o čom trochu tak prehodíme, ale proste dokým nepríde stoper, ja nebudem spokojný. To proste, to, to, to proste oh, nejde. Ja už som zúfalý z toho, čo vidím v obrane a o, na, o pravom nerozprávam. Koľko už United hmm. nemá právého krídelníka? To bol naposledy akože práve krídlo, pri ktorom si povedali, že wow, že to je radosť pozerať na toho hráča. Ty Tonda Valenciak predtým, než dostal sedmičku. No. Mm. A to, bola jedna, to bol jedna, no. no. <laughs> no. to pol rok. No. Možno ještě Gabriel Obertán. Obertan. To... Gabriel Obertan, Ashley Young, Valencia, a, a... potom to Lingard, samozřejmě, nezabúdajme na něho. Hey. No. Dole sa tam niečo hľadalo, podobne ako sa niečo dlhé hľadalo za Garyho Nevillea, kde sa to lepilo dlhé roky kvázi Valenciom, alebo, alebo kde sa to dlhé roky po Eurovi lepilo za iným prerobeným krydelným záložníkom a to Ashley Youngom, takže... Ale to vidíte to, že to sú dôsledky, že Ferguson vedel robiť, vedel to transformovať, fánkal to už iba do lebo on to už iba zlízol, viete, aj s Antoniom, aj z Ashley, ktorý vlastne odišiel až teraz, ale... Naozaj klub, ktorý zarábal také peniaze, o ktorých sme sa to doteraz bavili, nevedel 8-9 rokov kúpiť poriadnych bekov, čo je súčasť moderného futbalu a pritom sme si mysleli, že sa tam možno niečo začne hrať a pozrieme sa na konkurenciu iba pre príklad k nášmu hlušnému susedovi. Veď tam, keď prišiel Pep, tak kúpil brankára jednotku Barcelony Brava, nelúbil sa mu, tak kúpil proste Edersona, z toho rozprával v tej dobe najdrahšieho brankára a to vôbec nemal problém Joeyho Harta poslať preč a to ani nebudem hovoriť o hráčoch ako Zabajeta, Zabaleta, alebo... Kliši. Uh, he, hej, že vlastne obstredal tam minimálne 10, 12, 13 hráčov na tej defenzíve, do ktorej... To bol aj taký vtípek na internete, že koľko investujú Ukrajiny do obrany, prví boli Američania a potom bol Manchester City, no že tak. proste nikto do defenzívy <laughs> viac investíciách, ale ako... Ja, taký majiteľ, no. my si to musíme takto ja stále Poviem, že mm -hmm. Keď si spomínate, ako odchádzal Ronaldo, tak aký traja hráči prišli miesto neho, ktorí boli predstavení spoločne. Mm. Valencia, eh, Valencia. Valencia, Michael Owen a po tretieho A a, a, -a zvyšné peniaze Donalda sa dali do klubu, aby sa znižil dlh Presne tak, a veľa fanúšikov v myslím takých tých ešte 50 plus, alebo takých tých starších, ktorí tam ktorí, ktorí žili tú éru Cantonu, Briana Robsona tie prvé tituly 93-94 po tých dlhých rokoch ktoré tedy boli tiež keď sme tak dlho nevyhrali titul s tak oni toto presne povedali, že pre mnohých týchto 50-tníkov, takých tých starších srdčažov je, to bol pre nich ten rok, kedy Glazerovci začali ukazovať tú svoju tvár, akým štýlom to budú viesť, lebo síce sa zakecavam, ale to boli roky, kedy sme mohli stiahnuť z Barcelony o pár rokov, alebo 2010-2012 mohli sme Kuna z Atletika Madrid rozhodlo pár miliónov. Eden Hazard hovoril, že nebude meniť farbu dresu, keď prestupoval do Chelsea. A Lil má aké farby dresov? Červené. Hmm. Posledný, keď, keď Chelsea vyhrala proti Bayernu Ligu majstrov, tak mu mal osobne telefón Abramovič a išiel tam, lebo Fergie nebol ten, ktorý by fakticky doplácal v tom období, hej, alebo to bola Jaja Ture, o ktorého mali záujem, lenže Fergie počas toho svojho obdobia radšej vynaliezol sa s Flečerom, s Parkom, s Ošeom, alebo tam strel nejakého mladíka, ale potom sme to dobiehali práve tými zlými prestupmi 2014, 15, 16 a Fanchala, moje sa ani nekomentujem, pretože to bolo Sifi s Gerritom Bellom, Ronaldom a Fabregasom a to, a to je šialené znieť, keď sa nad tým zamyslíme, že čo si Woodward myslel, že ide vybaviť štyroch sponzorov a ide kúpiť štyroch hráčov a zistil, že takto nefunguje. A Fanchal, tam ma mrzelo, tam nevyšli inak zaujímaví hráči. Myslel som, že Morgan Schneiderlin môže mať naviac, Luxom to mal nešťastie pri tom začiatku, taký Memphis Depay, toho som si ja sám želal, nevyšlo to všetko, bohužiaľ. Mm, súhlasím. Mimochodom, ako som už zadrbal od toho Ronalda, tak vtedy bol dlh okolo nejakých 750 miliónov Libier, ak si dobre pamätám, a práve tie peniaze z Ronalda to trošičku znížili, a momentálne to je okolo uh. nejakých 500-550, asi tak. Každopádne, ešte Trši. trošičku pri financiách. Uh, nechcem povedať, že ostaneme, ale to boli vlastne tie nákupy. Zhodli sme sa, že ten stoper a, a potom práve krídlo sú proste pozície, kde United dlhodobo tlačí topánka. Nie je to rok, nie je to dva, je to x rokov. Pozrieme sa na odchody odišiel Chris Smalling a potom vlastne zdarma sme pustili Sancheza, aby sme sa aspoň trošičku zbavili toho platu. Ďalej tam boli potom uh, odchody na hostovačku, Dalot, Pereira, Chong. Áno, to sú také tie uh, mená, ktoré sú známe, ale hlavne sa teda bavíme, odišiel Smalling, ale napríklad hráči ako Jones, Rocho, Nepustili sme Romera posledný, posledný deň <coughs> ako sme mu znemožnili prestup do Evertonu, máme teda štyroch kvalitných golmanov, na čo? Uh, Martin, opäť sa teraz vrátim k tebe čakal si možno trošku taký väčší výpredaj, alebo ako celkovo hodnotíš tie odchody počas tohto, to, počas tohto leta, respektíve jesenie uh, určite nedostatečne ja ako som byl úplne 100% přesvědčený, že Jones tady už jako nebude ale zase jako beru, že takový hráče je těžký střelit, má nějaký, jednu dobu se mu hodně dařilo, tak podepsal nějakou taky docela rozumnou smlouvu a ty peníze jako mu nikdo nedá. Uh. Jenom, sorry, to skáču, Jones má smlouvu do roku 23, jo? No. Ještě na tři roky. Jo a to bolo taky šílený, to už bolo v nejaký době, kdy byl furt zranený a taky moc nehrál a pak jako nastoupil, zahrál nejaký 3 zápasy dobře a jako nabídli mu to. On dostal, on to dostal zmluvu jako... 8. februára 2019, to boli vlastne prvé dva mesiace Solšera ako manažera, ktorý dostal, Ježiš, který dostal jo, zmluvu jo, John, jo. ktorý dostal zmluvu Lingard a myslím Ashley Young dostal zmluvu a tak ďalej, to bolo presne to v dobie. Hm. Jo, jo, to si dobře vybavu, no. A to je jako, to jsem už tehdy moc nechápal, protože to jsou prostě hráči, kteří, jakože pokud by chtěl aj Ole budovat nový tým, tak jako proč by se je tady nechával, proč si prostě nechávat hráče, který uh, ti celou sezónu jako promarodí a když už, když už nastoupí, tak mu trvá pět zápasů, než se dostane do nějaký herní pohody a pak se zase zraní. Jo, to je prostě, tyhle hráči už tady nemají co dělat, berou docela velký platy, a jako to není jenom Jones, uh, je tady plno hráčů, kteří mohli odejít a netřeba na přestup, mohli odejít na hostování. Strašně mě mrzí ten Romero, ktorý ja já osobně jsem měl strašně rád, nebo mám ho rád. Když nastoupil, tak podal vždycky poctivý výkon a neměl jsem z něj nikdy pocit, že by jako Manchester neměl rád, nebo že by uh, tam nějaký zápasy chtěl odfláknout, to vůbec. Uh, byl mi sympatický svým přístupem a v podstatě on teď mohol jít i myslím do Aston Villa, místo to tam šel vlastně. Do Evertonu, ja jsem víc četl o té Aston Villa, pak tam šel vlastne ten Goldman Martinez z Arsenalu mm. za 20 mega, což jako za 20 mega za hráče, ktorý který vůbec jako v podstate nehrál za Arsenal, nebo jako měl tam pár zápasov, tak jsem si říkal, jo, tak kdyby mu tohle vyšlo, bolo by to úplně parádní, on tady zůstal, bohužel nemá moc jakoby teď šanci se dostat do té brány a jako jasný, že odejde, ale jako takových hráčů bylo víc, spekuloval se vlastně o tom, že Dan James, že odejde na hostování, taky teď prostě v té konkurenci nemá šanci se dostat na hřiště. Lingard, to je jako taky další kapitola sama o sobě. Já jako Jesse ho mám jakž tak jako furt ještě rád, ale není to hráč, jako já bych byl rád, aby se jako někde rozehrál, jako tyhle hráče, ty hráče United nechci jako nikdy odepisovat, já se k nim najdu nějakou cestu, Jesse je takový usmievavý, vtipný týpek, ale jako na tom hřišti to je fakt jako bída, já bych mu jako přál, aby šel někam hostovat do nějakého týmu, kde třeba budeme platit půlku platu a aby ještě uk jako ukázal, že na to má, protože věřím, že v něm něco ještě je, nevím, jestli to je na Manchester United, určitě to není na základ Manchester United, mm. ale jako nějaký uh, borec na střídačku úplně v pohodě. Mm. Ale jako ve čekal jsem těch odchodů fakt mm, víc. Luky, čo na tie odchody, prostě Respektíve dá sa povedať, že neodchody hráčov. Proste ostala nám tu opäť mm. hráči ako Jones Rock, ktorí dlhodobo jednak nehrajú, keď hrajú, hrajú zle. Nechcú ich tie kluby. Prečo? Mm. Lebo tajne ešte dúfame, ako fanúšikovia s Ezilom, že proste vrátia sa a ukážu nám, proste akí sú vynikajúci. To samozrejme, <laughs> je úplne <laughs> ďaleko niekde od pravdy. Alebo ako, prečo reálne? Nikto ich nechce, alebo myslíme si stále, že proste no. tí hráči že Jones má 28 rokov a že je to stále ten talent, ktorého kedy si prirovnal Ferguson k Edwardsovi, ale prečo? Ja nerozumiem. Yes, yes, Hele, u Jonesa si myslím, že jeho ten je asi neprodejný. Já bych se asi smířil s tým, že Jones tady nějakou tu chvíli ještě bude, ale já si nedovedu představit, že s platem, jaký má, s výkonami, jaký má a s Zdravím. Uh, ja neviem, jak si to, jak, jo, ja nevím, jak si to řekne česky, jsem chtěl říct injury record. A to je jakože, to je neprodejný hráč, jakože to, že mu dali takovouhle smlouvu, jako, ony, ony, nevím, to bylo na 4 roky ta smlouva, byla čtyři, čtyři roky pět, zapci, když jí... Kakas, to úplně crazy. Takže, hele, Jones je za mě neprodejný, jako když, tak on stejně odejde tak, jak Sanchez maximálně zadarmo. A i to, kdyby odešel zadarmo, tak bude brát jako velký úspěch. A co sa týče Rocha, tomu už snad nejak končí smlouva, nejsem si istý. Tomu končí smlouva... Jo, po sezóně mu končí smlouva, takže tam je to hotovo. Ten odejde. A určite som čekal víc hráčov, u toho Jimse taky hostování. Lingard ja mám extrémne rád, Lingard je frajer, akorát prostě fotbal moc nejde, ale inak ja ho mám hrozně rád. A jako minim, minimálne co sa týče té tý defenzívy... Tak dvojice Jones-Malling, uh, Jones-Malling, tak Smalling teda odešel, ale k ním ešte rocho no a pak niekto určite z tej ofenzívy, pretože v tej ofenzíve vlastne máš tam Matu, Jamese a Lingarda a všechny tri sa tam ale bojíš hmm. dát. Prostě je tam stejně nedáš, protože... A, a úplne úplně to akceptuju. Já jsem nikdy Soušera nekritizoval za to, že by nestřídal, že třeba na konci minulý sezóny nestřídal. V životě jsem moc za to nekritizoval, protože jsem viděl, že když tam někoho dá, tak si nějak ty hráči tam nic neudělají. To prostě si smířený s tím, že jako od nich nic nepřijde. Takže jako kdyby, kdyby, úplne úplně v pohodě odešel dva strojce Mata James Lingard, tak by mi to vůbec nevadilo, stačil by, kdyby tam zůstal jeden z nich a kdybych si měl vybrat jednoho, tak asi Matu bych si nechal mm -hmm. takže Mark tak no. ale to, že ju neumí prodávat je známy, to teda je dlhodobá vec to nie je žiadny překvapený to, to, to práve Marky, že kľudne môže zhodnotiť aj ty akože po športovej stránke tie odchody, respektíve neodchody ale má aj tvoj pohľad na, na tie odchody z finančnej stránky pretože mám tu opäť taký krásny graf a ak sa pozrieme na profit z odchodov, tak tento rok to bolo 18 miliónov keď nerátame samozrejme platy toho Sanchez, ale čisto, koľko sme utržili z toho predaja, kdežto taká Chelsea 60. Ak ideme ďalej do nejakej histórie, tak za posledných 5 rokov United zarobili vlastne na predajoch 69 miliónov, kdežto Chelsea 332, Liverpool 306, to je neporovnateľne väčšie číslo ako, ako United, že je tá politika United tých predaja taká zlá, alebo tí hráči hm. sú tak zlí, že ich nikto nechce, alebo prečo United predáva tak slabo? Prečo proste odchádzajú hráči, ktorí by podľa mňa Real Madrid predal za 25 miliónov a my ich predáme za 5? Ja si myslím, že sme tu o tom, prečo to tak je hovorili v predchádzajúcich 20 minútach a volá sa že Edward mm -hmm. Ward ale e, možno by som to číslo poupravil, možno si nemal úplný zdroj, ale napríklad bolo to číslo troška väčšie posledný rok aj pol, keďže práve za Solšera tam bolo veľa odchodov, poviem príklad Marovan Maro Felany odišiel za nejakých 10 miliónov, ale hlavne Lukaku a sme dokázali predať za to, čo sme ho skoro kúpili a to vyše 80 miliónov, práve preto sme sa s tým internom tak naťahovali. Neviem, či si, si myslel asi iba Netspen, že vlastne odpočet nákupov versus jo, príchod? Jo, určite áno hej, hej, hey, lebo, ja som, lebo ak sa bavíme o celkovej predanie sume, tak boli tam tie predaje väčšie, ale stále aj tak bez tak je to absolútne nič oproti pre mňa takému role modelu, ako je napríklad Liverpool, lebo ešte keď sa vrátime do šia fanchala, kedy to už Woodward predal, teda prebral po Davidovi Gilovi na poste viceprezidenta, tak my sme pušťali takých hráčov ako Rafael do Lyonu za nejakých 6 miliónov. My sme predali Naniho v rámci obchodu pri kupe rocha za nejaké 4 milióny do Portugalska. Fan Persie išiel do Bešikta, sú za nejakých 6,5, ak sa presne. nemýlim. Viem to preto, hej, viem to presne preto, lebo keď som bol na podcaste u Chano z Kner, po, pozdravujem z užívajte si to zatiaľ, tak tam som si to pekne pripravil. Bol som z toho prekvapený, že vlastne klop si zobral takého voľného Solankeho z Chelsea, podpísal s ním kontrakt, nevyhoval mu, tak ho predali za 17 miliónov Libier. Takého Saka dokázali predať za 34 keď odchádza do Crystal Palace, ak sa nemýlim, ako, akože a to sa bavíme o akých hráčoch a my sme Johnnyho Ivan sa za nejakých 10 pustili do West že ako ste povedali proste, je to o tom, že každý, viete, keď je niekto bohatý, nebudete mu dávať za jeho auto veľa peňazí. Budete sa tlačiť tú scénu dole. Mm. A ak by som ešte povedal iba k tým tohto sezónnym odchodom, a nechodil iba za tie roky dozadu do k Woodwardovi, čo bolo už nezmeníme, ja by som tam dal taký iný pohľad, ktorý tu jeden ani jeden z vás ne, nespomenul a to je práve tento rok, lebo nech sú futbalisti bohatí, akých chcú. Každému sa dobre hovorí o bohatstve iných, keď tie peniaze sám nezarobí a nevypotí. Ale hráči e, mali troška iný pohľad a videl som to v takom sociálnom prieskume, ktorý robili v Británii. Nechcem teraz správnejšie poviem, bolo to Football Society Community, bola to nejaká, poviem príklad, organizácia, ktorá robila prieskum a rozhovory s hráčmi okrem Premier League a Championship a práve riešili, že ako vnímajú tú situáciu s COVIDom, keďže veľa klubov muselo škrtať platy hráčov, určite viete, hlavne v tých nižších kluboch, dokonca aj v tých väčších, ako napríklad Juventus alebo Barcelona, United to nemuseli robiť. Ale práve to, že to nemuseli robiť, tak zapričinilo to, že od tých hráčov aj bol záujem. My sme to sledovali a každý deň som tomu venoval pozornosť, že prečo teda ten Rocho nejde, ten Lingar nejde, Pereira, alebo ten Phil Jones, ale bolo to z jedného jedného jediného dôvodu. Taký Rocho bol v v Estudiantes, kam sme ho poslali v januári. On tam odhral úvodný zápas a potom sa zranil. V marci prišla korona, Vypršalo mu poročné osťovanie a vrátil sa naspäť, s tým, že United mu platili týždene 100 000 libier. Phil Jones je zranený od začiatku roka, preto ho nikto nemohol kúpiť, aj keď najnovšie má byť v kontakte s Newcastle United, pretože sa mal na neho pýtať Steve Bruce, keďže bývalý hráč United má dobré zväzby na Old Trafford, ale práve to prvá otázka bola nie za koľko, ale aká je jeho zdravotná karta. Ďalej tam bol Andres Pereda, ktorému platíme čas platu na osťovačke vlastiu Rím, no a Jesseho Lingarda nechcel nikto, aj keď ho zastupoval výpomocne Mino Rajola. Ale dôvod, prečo tí hráči hlavne neodišli, bol dôvod, prečo si vážim Chrisa Smolinga a mňa osobne veľmi mrzí, že Smoling odišiel, pretože z týchto hráčov, do ktorých sa investovalo, aby tu nahradili Ria, Ferdinanda a Nemanu Vidiča, bol práve Smoling Jones a dokúpili sme tedy Rocha. Dobre, neskôr Baileyho, ktorý je, zdá sa, bohužiaľ, v tejto sezóne zranil sa, po roku prišiel, zranil sa, teraz prišiel, opäť sa zranil, jednoducho už mu nejak nedôverujem tomu Baileymu, ale suma sumarum je, že títo všetci hráči zarábajú týždeň okolo 100 000 liber. Nikto z nás, keby má rodinu, deti a v žijeme v Anglicku, trénujete v Carringtone, v iných najmodernejších tréningových centroch na svete s najlepšou starostlivosťou a s tým fémom, ktoré vám dáva pozlatko veľkého klubu ako United, by nešiel hrať niekde kde by, da, kde by vám, dali 30-40 tisíc libier hlavne, keď nevieme, ako to bude s pandémiou. Nasledujúci mesiac, rok, kedy sa vrátia fanúšikovia, kedy ich kluby budú stabilizovať svoje financie, veľa klubov si muselo požičať financie, takže chápete, aj oni, na jednej strane ich chápem, ale na druhej strane Chris Molling, aj keď ho určite bolelo a pristúpil na nižší plat, má 29-30 rokov, chcel hrať, išiel do AS Rím, kde patril medzi opory, spolu, spolu s Kulibaly mal najlepšie štatistiky v sérii A, za tú časť, čo tam hostoval, ale chcel hrať hlavne futbal. A pravdepodobne Rochovi Lingardovi vyhovuje, že sú tuto, majú status Manchester United player, famous, ale mňa to trocha mrzí, že taký hráč ako Lingard, poviem príklad, sa neuskromní, pretože mal údajne o neho záujem. Aj Newcastle, aj Leicester City, aj West Ham United ale v žiadnom v z týchto klubov by mu nedali 100 tisíc ako má v United a v žiadnom klube z týchto by nemá také komerčné zázemie ako môže mať United a to je presne to, že ak do toho započítame aj tento rok, ktorý platí pre všetkých ľudí na svete bez ohľadu na to, či sú bohatí futbalisti alebo ľudia, ktorí musia chodiť do roboty, chcete mať istotu kvôli svojej rodine a budúcnosti. Takže tí hráči, hráči vyčkajú, zmluva im plinie a je iba navedení, že im také zmluvy ponúklo, čo sú absolútne neadekvátne sumy vzhľadom na to, ako hrajú. A práve preto je United hneď positý klub, ktorý má spolu s menšinou City teda najvyšší náklad na platy. ale len verím, že sa to ďalšie roky bude nejako orezávať a som rád, že aj Sanchez odišiel a dúfam, že aj keď Pogba bude rokovať o novej zmluve, že to nebude o tom, že mu dajú viac ako tých 290 tisíc libier, ktoré má, pretože on si nezaslúži tieto peniaze. A dúfam, že práve on bude ten signál ktorý keď možno odíde, lebo on, on ani raj, ale nepristúpia na nižšiu sumu, ako má, to je úplne každému jasné, tak práve to bude ten zlom, kedy sa konečne znova ako tak obnoví tá, nech sa nazva, že zdravá, ale ako taká normálna štruktúra. Poviem príklad, Bruno Fernandes zarába 120 tisíc libier, teraz mu chcú zlepšovať plat. Rashford a Marcel podpísali, podpísali, nové kontrakty na 180 až 200 tisíc libier tak sa potom nežudujme, že Marcelovi sa nechce behať, že nedere kopačky ako Mane alebo salach, pretože Marsial zarába toľko ako Salah, ale aké má Salah čísla za 3 roky a čo predváza Marsial, takže znova zašli na to, na tej špičke Ladovca a to je Ed Woodward. Ja vám doplním, že tie predaje tu už bolo akože ako čo som rádal tie čísla, už je po odpisu, aj po všetky, že proste, vieme, že proste aj hráči mm -hmm. sa odpisujú ako proste bežný. Bež... Jasné, bolo to mm. čistý. Čiže je, asi, tak on to dodám. Dobre, to, bolo, to boli vlastne financie, to bolo vlastne leto. Poďme sa pozrieť na súčasný, súčasný tým. V Premier League sme aktuálne na 6. mieste, máme 19 bodov, s tým, že vlastne máme o zápas menej ako všetky ostatné týmy pred nami, čiže reálne, ak vyhráme, myslím, to je zápas Aston ak sa nemýlim. S Barnley, Alebo tak lebo. OK, s Barnley, uh -huh. alebo je to jedno, v podstate máme tam niekoho, poviem to slabšieho, papierovo, tak máme 22 bodov, sme na tom rovnako ako Chelsea. OK, viem, že vlastne včera sme vypadli s Lipskom v rámci Ligy majstrov, k tomu sa ešte dostaneme. Potom, ako som už tak trochu naznačil, že nie je to až taká tragédia, na Devil Page Marky vy si dávali krásny obrázok, že vlastne Solskjaer je reálne od konca prestupáku januárového, dá sa povedať, že druhým najúspešnejším manažérom, máme viacej bodov ako City, strácame tam pár bodov, na Liverpool myslím, že opäť o zápas máme menej, čiže ešte by sme ich dobehli alebo dokonca aj preskočili, čiže... My reálne akože kritizujeme, respektíve kritizuje sa Soulshare, to ako vedie ten klub a, a podobne. Aj napriek tomu United dosahuje v tomto kalendárnom roku vynimočné výsledky, lepšie výsledky ako napríklad Manchester City, ak sa samozrejme bavíme iba o získaných, získaných bodoch. Luky, tvoj názor tak trošičku tuším a poznám, ako ty, ty sa pozeráš na Soulsharea, ale tak teraz začnem opäť teda tým Martinom. Uh, Martin Čoty a Solskjaer a táto sezóna. Je to fakt až taká tragédia, keďže reálne sa bavíme, že máme skoro, ak sa odohrája ten zápas, rovnaký počet bodov ako Chelsea a my tu chválime Franka Lamparda akú super robotu odvádza, odvádza v Chelsea, alebo chválime Klopa a máme reálne možno iba o dva body menej. Uh, jasný no. Tak ono jako takhle, když se na to podíváme čistě bodově, tak jak když já jsem si to porovnával, tak jako je usměvný, že Chelsea se bere jako tým, který hraje dobrý fotbal, který má v podstatě dobrou sezónu. A my máme v teoreticky stejně bodu, ale uh, jako, bereme, že je to úplná tragédie. Mm -hmm. Když uh, odpovím na tvou původní otázku, jak beru Soušera, tak ja uh, já... Uh, Pro mě to je hráč, který nebo pro mě to byl hráč, který já jsem měl strašně rád. Já si pamatuju, že když jsem začínal fandit United, tak on byl jedním ze tří nejoblíbenějších mých hráčů. A úplně vždycky, když nastoupil, on měl taky nějaký problémy se zraním, ale vždycky se pak nějak vrátil, hrál dobře a mně se strašně líbil. A moc jsem si přál, aby se jednoho dne ujal tady trénování tren, United, Nemůžu říct, že bych mu úplně věřil, že na to má, ale říkal jsem si, je to chytrý kluk, tak ten nějak poroste. A tam v začátku byly nějaký náznaky, vlastně byla tam uh, série, myslím, aj nějaká rekordní vítězství a strašně se dařilo, ale pak to nějak ustalo, ten oleo efekt. Uh, bylo to daleko horší. A uh, já jsem tam neviděl asi nějakou schopnost to změnit. Já jsem viděl. Uh, Strašně moc chyb. Líbilo se mi až pak v prosinci, myslím, kdy Ole přišel na tři obránce, tak od té doby zase obrana začala fungovat. Tam jestli pamatujete, tak tam zrovna uh, to bylo v nějakém zápase, kdy se show, dostal poprvý snad na Stopera, tak od té doby se mi to líbilo. V lednu přišel Bruno a celý se to zase nakoplo, tak uh, to už uh, jsem si říkal, o Bruno je ten hráč, který ole mu chyběl, a celý to bude šlapat pak po covidu se rozehráli i hráči jako Martial, Pogba, tam taky měl nejaký dobrý výkony. A už to jako vypadalo líp, jo. sice jsem měl taký trošku obavy ohledně toho, jak takticky přistupuje k zápasům, že mne prišlo, že když tohle fungovalo, tak příští zápas, i když se hraje za 3 dny, tak použiju to samý. A ono v podstatě tehdy to stačilo, bylo tam nějaký nadšení, byl tam nějaký lauf, ale v téhle sezóně to už zoufale málo a já asi úplně neocenuju tu snahu Oleho něco změnit způsoby, který mi to dělá. Pro, pro mě tam jsou furt chyby, které asi nechápu. Nerozumím třeba tomu, jak může pravidelně nechávat hrát hráče, který nemají formu než tam místo nich dá hráče, který třeba nemají takový jméno, ale jsou rozhranější. Když použiju nějaké předrovnání, tak třeba loni se to dlouho dělalo s Williamsom a s Greenwoodem, kdy hráli ti kluci skvěle v evropské lize. A místo toho stejně, když přišlo ligový kolo, tak hrál Lingard a Young, kteří tou dobou, to byl nějaký listopad říjen, hráli absolutně tragicky. Já když jsem viděl v tom zápase, tak jsem si říkal, jo, nemůžou další zápas nastoupit za tohle. Oni tam stejně byli a byli tam ještě další zápas. Pak tam jako dostal Greenwood a i vlastně Williams hrával víc. A, ale bylo to strašně pozdě. Ale to zvidím v podstatě to samý. My tam máme od začátku sezóny hráče, kteří měli nějaký problémy s výkonností. Třeba Viktor Lindelov, u něj jsem čekal, nebo teď, teď se z jeho výkony zase takový problém nemám, vidím tam nějaké zlepšení a ustálení, ale ten začátek byl absolutně tragický. Dělal ty školácké chyby a já jsem doufal, že on tam třeba dá Madio Tuanzeba. A ono tam skutečně dal, když mu nic nezbývalo proti Paříži. Tuanzeb zahrál fantastický zápas. Překvapilo mě, bál jsem se toho, ale překvapil mě, ale co se stalo? Pak přišel, liga a tu Anzeb zase nehrál, nebo možná naskočil na pár minut. Pak byly další zápasy, zase nehrál, nebo možná odehrál nějaký poločas proti Bašek, Bašek Hiru. Teď se nejsem A tohle mě strašně mrzelo, že jsou tam hráči, kteří, když nastoupí, tak předváděli dobrý výkon. Vlastně i Donny van de Beek, první střídání jeho, když přišel, hru hned zvedl, ale stejně další zápas tam nebyl. Kavány to samý. Uh, místo toho tam hrál třeba Marcial, který neměl čísla a neměl ani vlastně tu výkonnost. Vidíme, nebo když se podíváte na jakýkoliv diskuze fanoušků, tak ti lidi to vidí. Vidí, že ti hráči nehrajou dobře a čekají tam nějaké oživení někoho jiného, ale v podstatě to jako nepřichází. Kavány ten začal hrát, nebo začne hrát až díky tomu, že se střel Southampton a Fundeback věřím, že teď asi aj jak jsou nové problémy okolo Pogby, takže bude dostávať více času. Přitom ti hráči jsou vhodní pro to, co by ideálně Ole chtěl hrát. On tam, nastav on tam nastaví třeba Uh, stoper, no, dá tam tři stopery, dá tam dva defenzivní záložníky a pak uh, nějak hrajte. Místo toho tam má Fandebeka, který kdysi hrával defenzivního záložníka, pak hrál častěji uh, na, uh, ve středu, pak hrál ofenzivního. To je hráč, který přesně v takovýchhle zápasech dokáže bránit a v, ideálním, v ideální chvíli přepnout a útočit. A tohle mě strašne mrzí, že Ole nevidí a že se to opakuje. Podle mě jsou to věci, které jsou do očí bící a je možné, že ti hráči se flákají na tréninku nebo iní naopak, kteří hrajou, tak jsou tam úplně fantastičtí, ale v zápasech já to nevidím a nevidím od Oleho snahu to změnit. Ja mm -hmm. já tak doplním, ako si povedal, to je jména uh, Lingard, Ashley e Young, já ještě doplním jedno. Pravidelně jsme vydávali například Andrása Pereiru ještě v té době. Já no, si na to že to byla přesně ta doba, Dokonca taký mám moment, my sme s Lukym boli na zápas Juventus Inter a akurát sme cestovali už späť zo zápasu alebo tak, pozreli sme sa na, neviem či na zostavu alebo na výsledok a proste videli sme opäť Pereira, Lingard, tie isté mená, proste absolútne žiadna snaha zmeniť to a to sme vlastne trpeli až do toho decembra, potom už sa začalo opäť rozprávať o tom, že Solskjaer odíde, že ho vyhodia, nakoniec chytil dobrú sériu, potom prišiel Bruno a opäť sa to nejako celé naštartovalo. Luky, uh, Ty a Solšer, aký máte vzťah? Ja som s ňou úplne zaufalej. Ale uh, uh, výsledky OK, výsledky v pohode, ale pro mňa to je zdrtivý, zdrtivý, drtivý části kvôli Brunovi, ktoré je absolútne famózní a ja u trenérů očekávám, že budou mít nějaký systém, že vidíš nějaký jejich rukopis, že něco chtějí hrát. Klopovi se taky nedařilo, na, nebo ne taky, Klopovi se nedařilo na začátku Liverpoolu, ale věděl si, jakým způsobem chce hrát. Byl tam jasne jasně rukopis. Ale co se, co se týče tej Soušera, tak jako jediný rukopis je dejte míč Brunovi, on je tak dobrý, že něco hmm. vymyslí. A potom je tam Rashford, další ofenzívny superstar. Je tam Greenwood, taky individuálně velice, velice silný hráč. Takže ty máš v ofenzíve spoustu fakt jako výborných hráčů, já bych se ani nebál říct, už už jsem v nějakém z minulých podcastů říkal, nevím, jestli už ty podcasty vyšly, ale v některém z nich jsem říkal, že United mají jako dost možná nejlepší ofenzívu v celý lize, pokud se bavíme o té ofenzivní štveřici. Že jako ta síla je fakt neuvěřitelná, když se na to pojáte. Když dáme na hřiště Rashforda, Uh, Bruna Greenwooda a Cavaniho, tak kdo má takhle silnou ofenzívu. To je jako totální úlet. A nemluvím o tom, že za nima ještě je další kreativní hráč Pogba, pokud nemůže hrát, tak je tam další kreativní hráč Van de Takže těch možností je tam fakt jako hrozně moc. A za mě tohle je důvod, proč United jakž tak ještě něco drží jako v tabulce. Jo, ale jak. tak, o oh, dobře, oni když teďka vyhrajou, tak se můžeme bavit o tom, že jsou na nějakém čtvrtém místě. Ale když prohrajou, tak jsou prostě sedmí. Jo, a je před nima Southampton s Lestrem. Ale ani mne nejde tolik o obody nebo o to, jaký jsou v tabuci. A kdybych tam viděl, jakýkoliv zlepšení, jaký, jakoukoliv myšlenku, jakým stylem se chce hrát, že něco prostě, ale tady vidíme, že já tam, já tam, nevidím vůbec žádný přemýšlení o taktice a nejakým způsobem, jakým chcete hrát, protože když hrajete 4-2-3-1, dobrý, fa, fan Bisaka na pravém beku v pohodě, nemám s tím problém, ale Fan Bisaka. V čem vyniká Fan Bisaka? Řekněte mi jednu věc, poprosím každého z vás, ať mi řekne, v čem vyniká Fan Bisaka. Jakože jeden na jedno. Je to tak? Mhm. No áno, určite. OK. A jaká, jaká, je jeho nejhorší vlastnost? Utočení, no. Je to tak? A včera hrál Super. Jak takový... No a jak takový dlouho hráč může dát někdo na wingback? A mi to nikdo nevysvětlí. Fan Bisaka, když už se hraje na tři stopery, tak může hrát na jednom jediném postu a to je pravý stoper na ne, nikdy, nikdy, za žádný situace, pokud nejdete na posledných 10 minut bránit, ten borec nemůže hrát Vimbeka. a to prostě, to, ten, to, to, nejde vůbec dohromady. On už na klasický obránce neumí útočit, natož na Vimbeka. Na a včera United prostě potřebují dotáhnout uh, zápas s Lipskem. Prohrávají 3-0, koho dáme na pravý obeka. Bum, dáme tam Fosumen Zaha, stopera. A já, no, to, a to jsou takový jenom střípky, který mám ze včera, že to je úplně, že proč tam nešel Dan James? Já neříkám, že Dan James je pravý back, neříkám, že by tam měl hrát od začátku, ale sakra prohráváte a potřebujete jednu jedinou věc. Útočit. A proč Dan James, kterýho já nemám rád na křídle, protože podle mě je neefektivní, ale dokáže směrem dopředu aspoň něco přinést. A tohle jsou ty věci, které mě extrémne extrémně vadí. Potom Fandebeka už jsem říkal, jako Fandebek reálně odehrál víc zápasů na prvním křídle, než uprostřed zálohy. <laughs> to, je prostě, to jsou, to jsou právě takové věci. Uh, to stejné Fred, uh, to už se teďka bavíme trošku o něčím ale nějaký man management, co se týče s Fredem. Uh, Fred z posledních pěti zápasů měl být krát vyloučený. Dvakrát ho naštěstí soušer stihl stáhnout, ale pot, potom ho tam nestáhl, tuším, že to byl jo. zápas asi jo, s, Paříži, jo, ale... nebo s tým, kdy jo, měl být vyloučený už v poločase, pak tam měl několik dalších falů, kdy už předtím měl být vyloučený a pak přišel ten sklus, diskutabilní, ale prostě vletěl tam jak Magor. A takovýchhle věcí je spoustu a spoustu, zase můžeme se vrátit ke včerejšímu zápasu. Poločasový střídání. Uh, byl jsem rád, že se změnil systém. To už pro mě bylo překvapení, ale to jsem chválil. Jenomže se stáhl TS, který je nejlepší, z, nebo jeho přednost je naopak útočení. To se potřeboval dát gól. Ale zůstal tam ještě Šo a říkám si, OK, dobrý, zůstal tam Lukšo. Asi TS prostě nepředvání nějak extra výkony, takže chápu to a neměl jsem s tím úplně nějak extra problém. Kdyby náhodou za, na, 10, za dalších 10, 10, nebo 15 minut druhým poločase, 10, kdyby 10 minut po poločase nepřišel Brandon Williams. Jehož jako má spoustu kvalit, ale útočení to 100% není. A já si jenom říkám, kde je logika a to je jenom včerejší zápas, takýchto věcí je spoustu spoustu a spoustu a ja v tomhle, ja som soušera extrémne frustrovaný ale že brutálne, ja ho fakt jako nemôžu reálne ani vidieť kdyby sme nestreamovali ty zápasy tak ja už několikrát som měl to, že, že ja to nezvládam a on když si ešte směje potom na tiskovce, když se prohraje tak ja som z toho totálne hotovej ja som vždy úplne hotovej ja hmm. To... Já jsem prostě na... Viděli jste někdy Fergasna, že by ty vole jenom cukrkoutkem, že když se prohrálo, ten, ten by sežral i novináře. To stejné Mourinho. Já jsem prostě vychovaný na Mourinhovi a Fergasnovi. A nedovedu si představit, že jeden z nich by se prostě smál a vtipkoval s novinářem. A potom, co, proste co prostě prohraje, to... No. Jsi <laughs> no, <asi> <laughs> Marky, jaký... <laughs> <U, jo, jo, laughs> Marky, jaký ten... má ty pohled na na Solšera a jeho robotu, respektíve na tú celkovú formu, pretože výsledkovo je to OK, ale herne sa to stále kritizuje, stále dokola po každom zápase kritizujeme niečo na Solšerovi, respektíve sa kritizuje niečo. Je to veľmi ťažká otázka, tak som vás to pozorne počúval, Bolo, boli tu veľké výlevy energii, som to akože posítil až túto na druhú stranu. Je to určite tak to poviem, je to veľmi ťažké hodnotiť. Nechcem sa teraz dávať do pozície toho, že to viem lepšie asi ako on, lebo nemám hlavnú trénerskú licenciu UEFA. Takisto chcem hovoriť istý iba môj subjektívny pohľad, aby som to rozdelil na také dva pohľady. Jednu za tú komunitu, čo sledujem z pozície toho šéfa, ktorá nášho fanside a aj celého československého fanklubu, že ako ste aj spomenuli, on takto pred rokmi rokmi, kvázi v decembri 2018, 18 ano, dobre hovorím, nahradil Muriňa. Bol to mesiac, keď sme boli na zápas s Newcastlom, ktorý sa prehrával 2-0 do polčasu, potom ho otočili. Muriňo bol rád, a celý štadion spieval, čantoval, aj za stavu 2-0. Do Jose is right, the board is shite to iba tak pre zaujímavosť, ale na to týždeň dva vyrazili ho. Prišiel Ole, bola to spanilá jazda, nehodnotil som ten prvý polok, ani to zlyhanie, po tom fantastickom parískom comebacku, keď sa následne proti Liverpoolu zranil Marciala Herrera a skončila taká tá dokonalá chemistry, ktorá mala tú fantastickú 16 či 17 zápasovú šnúru, spomínate si. Potom nejak dokopali tú sezónu, hovoril som si, OK, spravil tam veľa odchodov, veď fakticky počas toho prvého leta, kde tam Felaniho z tej zimy, keď prišiel a plus to leto, odstranil asi 90 hráčov z kabiny, to je obrovské množstvo, lebo jedna osa o hráčov, ktorí reálne boli súčasťou toho tímu ako Valencia, Herrera, Felani, hej. Ale nakopili sa nejakí hráči, bolo to všetko OK, ale takto presne pred rokom sme prežívali toto isté. Nikto nevedel, čo s ním bude, boli tu tie isté špekulácie, už sa očakávali proste aspoň ako nejaké také výsledky, nejaký rukopis, aj keď tá miera toho hodnotenia nebola ešte taká vysoká ako dnes. A my sme presne takto pred rokom, keďže od minulej sezóny sme aj na Devil začali robiť podcasty, dali pred podcastom anketu, čo je podľa mňa veľký, veľmi taká výpovedná hodnota. Máme na tých sociálnych sieťach, veľa ja tam Facebook a Instagram, dokopy asi 60 tisíc fanúšikov, followerov, aj keď ho čísla nejde v týchto veciach, ale 51% stalo za solšerom a 49% ho vyjadzovalo. A zrazu bol január, kedy už začali naotrfovať veľké protesty. Boli to protesty takého rozmeru, kedy som nikdy nevidel, aby jadro Red Army jednoducho spievalo Edward, where is going? Die! A akože naozaj mi to bolo také, že až už je wow, že toto už je naozaj za hranicou, ale tak sú to zase tí ľudia, ktorí s tým klubom žijú v každodennom živote, priamo v tom meste. A ako si spomínate, Woodwardovi v jednu noc pristála na záhrade pyrotechnika. Ja. Počuli mm -hmm. ste to. Mm -hmm. Čo sa stalo v priebehu ďalších 40 hodín, viete? Hmm. Poznamenali podpis Bruna Fernandesa, prestali sme sa doťahovať, zaplatili sme, čo sme chceli, preto sme ho získali. A zrazu v januári tohto roka Bruno sa stal absolútnym top lídrom a priniesol to, čo Pogba za tie už teraz 4 roky nedokázal priniesť a stal sa absolútnym lídrom. Potom sa skončil futbal, v júli sa naštartoval, teda v lete sa naštartoval, bola dohrávka pre Mely, kedy Solšerov si dokázali v závere toho čudného, programu, COVID programu dovrať sezónu tak, že sa vyšvihli na fantastické tretie mesto, čo podľa mňa nikto ešte takto pred rokom ani len nesníval. A takisto zaznamenali tri semifinálové zápasy. Takže OK, všetci povedali, Solskjaer si zaslúži leto, zaslúži si ďalšiu sezónu, to je táto sezóna a tak sa už konečne dostávam k tej myšlienke aj tí fanúšikovia tak k tomu Solskerovi za ten čas pristupujú. Ja to vidím, vidím, čo sa píše, vidím, aká je kritika, vidím potom aj tých absolútnych hejterov, s ktorými nemám rád, keď niekto nadáva, odpisuje a nedá konštruktívnu kritiku, prečo sa tomu Solsker nepáči. Ja absolútne rešpektujem každého, kto Solskerovi fandí, ale zároveň rešpektujem aj tých, kto si možno želá niekoho skúsenejšieho, výťaznejšieho, neviem. A teraz za, mňa. Ja mu fandím, ja som taký romantik, som stará škola, ja si želám, aby uspel. Ale nie som presvedčený o tom, že má charakter na to, aby dokázal zvládnuť taký manažment, aký tam on reálne žije. Pretože boli tam iní predchodcovia, ktorí mali absolútne iné skúsenosti a to bol Mourinho a Fanchal a nedokázali. Samozrejme, vieme, ako je špička Ladovca, že konečné rozhodnutia sú aj tak niekde inde, čo sa potrudilo aj počas tohto leta. Ale, ako povedal, aj Lukino, alebo aj ty, alebo vlastne aj vy všetci, teraz ste to spomenuli, je tam veľa takých rozhodnutí, kedy Ke ktorým nerozumejú ani tí, ktorí mu fandia, a nie ja, ktorý chcem, aby uspel A to bola presne aj táto včerajšia noc, inak my, to, my tu celý čas spomíname včera, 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 myslíme tým zápas s Lipskom, po ktorom United vypadli. A znova sa stalo to, čo sme riešili aj s môjim kolegom Morom na podcaste Devil pred mesiacom a pred dvomi mesiacmi a počas toho leta, že keď tu bola nejaká konečná šnúra, kedy mali nejaké dobré výsledky, ako aj teraz tie comebacky, proste bolo to od toho West Bromíšu, Albion, potom comeback so Sahentonom, s proti Parížu prehrali, ale myslím si, že tam ukázali charakter, bojovali, nezdali sa. Bola to taká prehra, ako sa hovorí, so vstýčenou hlavou. Ale to ide Lipsko, kde na tvářovke sa hovorilo o tom, že tam pôjdeme ukázať náš charakter a prídeme tam, že sa nebude brániť žiadna remíza, že ideme hrať na víťazstvo. A zo 4-2-3-1, ktoré fungovalo posledných 5 zápasov, v ktorých zaznamenali 4 výhry a 1 prehru s Parížom, taká obstúvená prehra v úvozovkách, Ideme hrať do Paríža s tým, že v strede je Matič a Scott McTominay toto duo zhorelo vždy, keď spolu hralo. Vždy United stratili body, keď hral pomaly Matič. Ja ho rešpektujem, ja ho mám rád, ale už nie je na celé zápasy. Je do takých zápasov, keď chceme udržať výsledok, alebo možno do, proti tým nižším tímom, alebo do pohárov. A zároveň sa tam objavil v tej pečelnej obrane proti Lipsku Luxov, ktorý skoro mesiac bol mimo kvôli kolenej šlache. Keď si pozrite tie góly, pri tom druhom góle, on sa vysunul dopredu na stredy ihriska, aby v zápäti chýbal na ľavej strane, kde ho zastúpil Teles a lopta sa dostala na hráča, ktorý bol absolútne voľný. Proste prišlo mi to komické, prišlo aj ten tretí gól, ktorý išiel cez Maguire a toto isté sme videli aj v tom Istambule. A, a tým sa tak troška nadviazať, že dneska po tom včerašom zápase s Lipskom v BT Studio Sport, ako Rio Ferdinand, tak aj Owen Hargreys, tak aj Polsko vyslovili takú myšlienku, že ani oni vlastne nevedia, aký je ten rukopis, Pričom hlavne Rio povedal, že pokiaľ sa neustále mení štýl, tak tí radši si nezvyknú na tú automatiku, že aj bez toho, aby ste sa niekedy pozreli, viete, že tam ten salak zabehne. Viete, že tam dobehne ten záložník. Viete, čo chcem povedať, že už sa niekedy nájdú aj poslepečky. A tým, že keď sa stále menia tie formácie, tak je to veľmi nebezpečné, lebo je tam vlastne chýba to slovičko, ktoré United chýba dlhodobo aj v tejto sezóne, a to je konzistencia a napríklad mňa to včera dosť sklamalo ale zároveň nechcem zo Solskjaera robiť niekoho, kto sa taktika nerozumie pretože aj v minulej sezóne sme konečne dokázali poraziť Manchester City vo svojom prvom súboji proti Mourinhovi dokázal poraziť aj Mourinho akože Solskier má, ak si pozrite štatistiku top 6 zápasov jedný z najlepších výsledkov tuším iba Liverpool má lepšie ak sa nemýlim, a takisto aj tá štatistika ktorú sme hodili na DLP, ktorú si mm, spomenul je vlastne, že ku 4. decembru tohto mesiaca, od začiatku tohto roka od zimného prestupového okna, v počte získaných bodov v lige je United na druhom mieste s Liverpoolom, iba o nejaké dva body. Ak by sa dala tá dohrávka, fakticky môžeme mať najviac bodov v lige, ale takisto aj vonkajšia séria, veď klub zaznamenal rekord, 9 vonkajších zápasov po sebe je víťazstvo, to je super, ale domáca forma je tragická, chyba tam tá konzistencia. A tým, chcem nadviazať na Ria Ferdinanda slova, nepríde aj sošia, že ako keby niekedy zápas od zápasu chcel nájsť to, čo tým hráčom bude sedieť, kedy tam dá takých hráčov, ktorí by tam možno ako včera nemali hrať, lebo ja to poviem tak, ale hovorím to ako laicky, nie žiadny certifikovaný UEFA odborník, alebo tréner, alebo bývalý profíhrar z Premier League, že jednoducho keď nejdeme hrať na remízu, prečo dáme také rozostavenie, prečo tam ide 5 obrancov a 2 defenzívne štíty, keď predtým 4 zápasy sme hrali 4-2-3-1, alebo keby, zajtra, keby sme nastúpili proti tomu Lipsku včera s Doným, alebo aj s tým Pogbom, okolo ktorého bola veľká kauza, ale stále je platený klubom zo strany Manchesteru, aj to Lipsko by hralo inak, keby videli, že hráme ofenzívnejšie, ako keď videli, že stojíme a tých prvých 25-30 minút sme branili remizu. To bolo, to bolo z môjho pohľadu absolútne nešťastné a smutné. A áno, potom nastala tá zmena, kedy sme videli, že aj, aj Ole, ktorému to fanúšikovia vyčítajú, dokázal reagovať a začali hrať. Ale akože naozaj my sme museli až vtedy začať útočiť a bojovať o postup, keď sme prehrávali skoro 3-0 a po 25 minútach sme boli absolútne v dezolátnom stave, to ideme braniť remízu. Veď toto isté sa vyžítalo Murinovi a jednoducho po včerajšku, po Lipsku, po vypadnutí z Ligy majstrov opäť veľa fanúšikov, ktorí chcú, chcú s Ošerovi veriť alebo chcú hľadať pozitíva, ako som aj ja, tak som ostal na takých váškach a vrátil som sa znova mesiac aj pol dozadu, keď tam bol ten tragický zápas s Arsenalom, ktorý vyhral vďaka penalte, čo bol ich gol mesiaca, lebo iný gól nedali, absolútne deluded. A absolútne som aj dnes taký, že ja neviem, čo si mám už myslieť, ale tiež, že špička Ladovca je o niečom inom, ako je len tréner, a to sú tí majiteľe, a to sú tí mm, glazerovci, tak stále to beriem tak s nadladom, že OK, tak teda pozrieme sa na to, ako zvládnu december a už január ukáže, na čom to bude. Ak to ustojí a nechajú do konca sezóny OK, ale aj oni si dobre uvedomujú ako Solšer, ako aj vedenie, že už jednoducho musí tam byť nejaké delivery, pretože keď minulé sezóne skončili na 3. mieste a boli v troch semifinálnych zápasoch, táto sezóna nemôže skončiť horšie. Akokoľvek dopadnú bez trofeje alebo horšie ako v top trojke, už budeme na seba upletený veľký bič. Takže nechcem Solšera odpisovať, nechcem ho ešte vyhazovať, ale Kráča sa po veľmi tenkom lade. Ešte pred týždňom sa tu oslavovali comebacky, ktoré nás zahrali na srdiečku a všetci hovorili, že proste to bol Fergie Times, Southampton, West Ham, proste super aj ten Everton, ako sme otočili od 7. novembra, kedy sme hrali s Evertonom, dneska je 9. 12. je to presne mesiac a za pätí z Ligy majstrov, cez víkend nás čaká veľký šlager proti Manchester City, kde fakticky už môžeme po tomto mojom výleve prejsť. Ak sa tam prehrá, čo bude ďalej? vyhodia ho. Ale zase otázka je, a veľa fanúšikov, ktorý, ktorým chápem, že možno by chceli zmenu, sa pýtam, čo bude tá zmena? Bude to pozitívno, bude to alegria, alebo ako to bude fungovať? Budú podporení, alebo, alebo glazerovci to budú hrať na to, že Ole to udrží v tej lige majstrov, čo im stačí na tú režiu klubu a bude to aj v tej ďalšej sezóne, alebo ako to bude? Ale to sú také veci, kedy aj ja sám hľadám odpovede a som zvedavý, ale dneska som sklamaný, smutný, hlavne kvôli tomu, aké tlačovky sme spracovali na DevilPay, čo som počul od kapitána Harry Omega Era, čo som počul od manažera Ole solšera a tých prvých 30 minút mi neprišlo, že sme došli ukázať do Lipska, že sme menšie strenové tí, ktorí neprišiel brániť a hrať na bod, ale prišli sme bovať o postup. Hm. Takže hm. to ma Ja súhlasím, že proste frustrácia ja je asi to, to, vhodné slovo. Ja už proste odišiel Fergie, potom prišiel takéto obdobie, že som ešte dúfal, že to bude fajn, fajn, dúfal, dúfal, dúfal. Potom od nejakého roku 2016 alebo 2017 som už taký, taký mód, že je mi to jedno, proste ja som pozrel futbal, prehralo sa a niekedy by ma to proste žralo. Proste aj za Ferguson, keby sme prehrali, by ma to žralo, proste bol som naštvaný, proste žralo ma to <tosť> strašne. strašne. Hoci som vedel, že tam Ferguson a sme prví, ale proste reálne ja som zaspával s pocitom, že sme prehrávali, ne, nezvládal som to. Potom prišiel taký ten mód, že je mi to jedno, ale fakt včera, a vlastne začalo to aj tým uh, vyjadrením Minéa že už som bol na, naštvaný, potom prišlo včera to Lipsko, a normálne na druhý deň nemal som čistú hlavu, že OK, prehralo sa, veď proste prehrávame už 7 rokov, samozrejme nie vždy, ale v úvodzovkách prehrávame už 7 rokov, ale normálne ešte teraz, keď si na ten zápas spomeniem, ja som, ja som vytočený. Ja som neskutočne vytočený a nezvládam to už a už sa to vo mne zase tak hromadí, hromadí, hromadí a, a už to za chvíľu nezvládnem, ale fakt toto už je, yeah. to už je akože veľmi, veľmi náročné fandiť Manchester United a tiež som taký, že ja nemám ja možno taký úplne kritický pohľad ako Luky, že proste on Solšera vyslovene nemôže. Ja keď, ja keď si pozrieť na iné týmy, napríklad sledujem teraz pravidelne, dajme tomu ten Real Madrid, alebo ostatné kluby, tak ja si poviem, že to nielen Solšer robí tie blbosti na ihrisku, ale pozrime sa na Zidana. Proste on tiež robí tak, on robí úplne nechcem povedať, že podobné voloviny, ale možno ešte väčšie. Čiže ja si vždy poviem, že no, že ty vole, že ešte môžeme byť radi, že hráme ako hráme, pretože iné kluby fakt hrajú horšie. A to mi verte, že fakt hrajú horšie. Ale zase, keď sa to pozrieme z poradu fanúšika mm. United, ktorý už 8 rokov chce niečo vidieť, niečo dosiahnuť, tak potom si povie, že bože, že to je, to je tragédia, utopia, proste to je... Ja. Ach, už som. Ja, ja by som... Ja by som ťa iba tak schladil a upokojil, lebo vidím, že aj teba to tak rozoštvalo. Ale je to príjemné takto cítiť nie, cítiť sa cez tento podcast mikrofón, lebo toto, čo mi hovoríte, vy ja sa s ním stretávam stále, či to boli zrazy, ideme do Manchesteru na futbal, ja tam chodím stále, poviem pravdu, fakt odkedy Ferzi skončil. A mal som tu čas byť aj na jeho poslednom zápase, keď sa korunoval ten titul, tak som bol na každého trénera, ktorý tam sedel. Bol som na Wembley, keď Fanchal vyhral FK, bol som na Wembley, keď Mourinho vyhral anglický ligový pohár, proste bol som aj na zápasy, ktoré nevyšli a tiež akože chápem túto frustráciu, počúvam tie reči, počúvam to na zrazoch, počúvame to na v puboch, keď si pozrieme futbal v Nitre, v Bratislave, v Prahe alebo aj keď sme zavítali do Brna jednoducho, nie ste jediný, ja to chápem, pretože sme žili zlatú eru jedného architekta a ten architekt bol ten, ktorý riadil všetko od obchodov, zmluv, proste bol to absolútny boss, Godfather, je to preč a všetko začína od tých štruktúr. Niekedy si nahovorám tak romanticky, že chcem veriť tomu, že aj tie podpisy, ktoré urobil Solšier, áno, fanby sa, Harry Maguire, Daniel James, aj keď Daniel nie je hráč DVD, ale stále ho úplne odpisujem, potom teraz Bruno. Uh, aj počas tohto leta tele, že sú to hráči, s ktorými sa dá pracovať, ale Solskjaer cestou všetko, čo sa tu kritizuje, dokázal vytiahnuť a zapracovať mladíkov. Pokračoval v práci s Scottiem Ektominom, ktorého vyťahol Jose, lebo Pogba trucoval, teraz opäť trucuje Pogba a opäť s Scotty a to je rok 2020, nie rok 2018. Takže toto sú veci, ktoré neovplyvní tréner, len to musí ovplyvniť aj ten manažment. Ale keď ten manažment má v tom Pogbovi 100 miliónov eur v základnom imaní, čo je zapísané v banke ako majetok klubu, tak viete, niektoré veci to sú, nevidíme všetko, Chápem tú frustráciu, ale Chcem veriť takému romantizmu, že aj tú akadémiu, ktorou sa, ktorá sa vedie zo super, super pohľadu Niky Obata, a spomínal som tie podpisy tých tínežerov, je tam kostra týmu, je tam kvalita, je tam potenciál a Solšier bude ešte robiť chyby, sám sa učí. Otázka je, aká tam bude tá hranica, koľko času mu dajú do dokedy to bude rentabilné, aby to klub dokázal ešte tieto lebo viete, ako to je. Spravíme dva kroky, tri kroky dopredu a potom krok dozadu. Potom za tri kroky dopredu sme nadšení, už už to môže ísť, lebo tu je séria a bom prasnú v Istambule. Lebo Istambul prehral Ligu majstrov. Ten nás poslal pre z Ligy majstrov. Nie je včerajšia prehra proti Lipsku, aj keď tam tých 30 minút bolo rovnako zle spravených z úvodu ako celý zápas v Turecku, ale Fanúšikov, ja už tu proste niečo vidieť a ja som sám zvedavý, ako to bude napredovať, aby som ťa iba doplnil, ako sám to niekedy beriem už ako taký seriál na Netflix, že proste teším sa, čo napíše ďalšia časť, aby som vedel, ako to skončí, stále sledujem, nikdy nebudem tvrdiť, že si želám, aby United prehral, lebo odvolajú toho neskopného Solšira, alebo nefandím, lebo sa nedarí a radšej to pozerať nebudem. Proste nie, ja tomu klubu budem naozaj, keby dopadol ako líc, že skrachuje na finančnej báze a budeme začínať znova šampiónš. Iba aspoň budeme chodiť na futbal za 20 libier, nebude to stať 150. <laughs> ale to už akože troška tak ulie, ale naozaj ľudia musia ostať hlavou hore a musia si uvedomiť skutočnosti, o ktorých aj v dnešnom tomto príjemnom podcaste hovoríme a to je tá štruktúra, to sú tie financie. Samozrejme, na ihrisku o tom rozhoduje tréner, Uvidíme, ako dopadne zápas do City. Určite sa o tomto ešte vrátime, k tomuto pokecáme, ale Solskjaer má zatiaľ s tou pevnú pozíciu. Dokedy bude v bojoch tú prvú štvorku, ktorá završuje Ligu majstrov, čo sa rovná na veľké peniaze, dovtedy ho budú bekovať. Ale ako to bude, keď budeme v 8. 10. A ešte, aby som doplnil k tej myšlienke, čo si super veľko dal, aj na to veľa fanúšikov zabúda. Tento COVID rok absolútne zmenil spoločnosť, ale zmenil aj futbal. Ako hráči z United nechceli odísť, nechceli pristúpiť na zniženie platov, tak aj tí hráči hrajú non-stop. Vlastne, odkedy sa reštartoval futbal, sa hralo. A toto veľa fanúšikov United prehľada, že Tie prvé tri zápasy Crystal Palace Brighton a výpras Tottenhamu iba ukázal, že ten tým bol zatavený, lebo v týchto zápasoch hral Solskjaer s tou istou zostavou, s ktorou uhral tú Ligu majstrov, ak si spomínate. To som tiež troška bral možno ako takú chybu toho coach personálu, ktorý počas toho leta mal v Carringtone pracovať s hráčmi, ktorí teda tam boli ako Mata, Matíč, i Igalo, ktorému sa predložilo hostovanie, ale sa aj tak nevyužíva. Naopak sa tam nasadili hráči, ktorí prišli neskôr, alebo poviem príklad ten Pogba, ktorý nebol vo forme, mal tam problémy svalové, aj ten COVID prekonal, jednoducho mohol sa ten štát sezóny zvládnuť inak, ale tým sa povedal vo všeobecnosti, preto je tá sezóna taká bláznivá aj v La Ligue, aj, aj v Premier League, kde už stratili aj vyššie týmy, ako povedem Real Liverpool alebo City, ktorí nestracali v takomto období minulý rok ako počas tohto roku, lebo tí hráči rejú non-stop a sú absolútne bullshit reči, keď niekto na internet alebo si kde v diskusii povie argument, že ale veď oni zarábajú 100-200 tisíc, to musia hrať, ja hram na dedine každý týždeň a chodím do roboty, OK, ale toto je troška iná <tým> úroveň futbolu, jednoducho môžete zarábať aj 300 tisíc a jednoducho nie ste robot a nie každý má taký taký a taký work rate ako Cristiano Ronaldo, kto maká, alebo vidíme to aj teraz z United, že kto maká, kto si asi prikladá, kto asi nie. A to chcem proste povedať, že je to sezóna, kedy sa môže stať hocičo. Výhoda domácich e, štadionov s fanúšikmi zatiaľ je mimo hry. A keďže v auguste sa hrala Európska liga a Liga majstrov, tak ostatné týmy Premier League aj La liga mali voľno. V úvodzovkách mali komplet predsezónu prípravu. Sice nechodili na turné, ale aj taký Lester mohol hrať zápasy v Škótsku, v počas toho augusta. Chápete, mali plnú prípravu. Pričom United, Chelsea alebo Barcelona. Real hrali Pohare, hrali, hrali určité dohrávky a na to veľa fanúšikov zabudlo, že určite aj to sa podpisuje pod ten kalendár a pod tú náročnosť a vyťaženosť tých hráčov, ale potom je práve na tom trénerovi, aby efektívne vyberal tú zostavu a to mi niektorých zápasov bohužiaľ chýbalo a práve to bol aj včera ten zápas s Lípskom, čo som zvládol na tie vyjadrenia, čakal troška inú prezentáciu od prvej minúty, pretože Lipsko od prvej minúty išlo do toho, že chce hrať a my sme naopak prišli so sedmými defenzívnymi rašalmi čakať, čo super spraví, aby sme až tedy začali hrať, ako United chceme vidieť hrať, keď sme prehrávali 2-0. A možno naozaj v každom zápase si musíme dať prvý vlastný gól, aby sme začali hrať, ale to už je asi na ďalšie podcast. Mm, ja Luky možno bude chcieť zareagovať, alebo ty Martin, ale Marky trochu spomenul, no. že vlastne, že kým bude hrať United o Ligu Maestru a tak, že možno nejakým výraznejším zmenám nedojde, tak len tak na ukážku uh, Liverpool a koľko vlastne zarobili iba na vysielacích právach za posledné roky na Lige, na Majstrov, respektíve na Európskej Lige. Aby sme si mohli možno aj na tie financie, o ktorých sme tu už tak dlho rozprávali, vedeli predstaviť, že čo, nás, vlastne, čo nás to vlastne stálo, tá vlastne to včerajšie vypadnutie s Lipskom z tej Ligy Majstrov. Tak kým Liverpool napríklad v roku 2016 vyhral, respektíve bol vo finále Európskej Ligy, tak zarobil na vysielacích právach nejakých 38 miliónov, áno. Kdežto, keď bol v skupine Ligy majstrov rok predtým, zarobili 34 miliónov. Čiže finále Európskej ligy a skupina Ligy majstrov je proste iba 4 miliónov rozdiel. Kdežto, keď e, napríklad Liverpool vyhral e, Ligu majstrov v roku 2019, tak mali 111 miliónov. Čiže v finále Európskej ligy je 38 miliónov, vyhrali Ligi majstrov 111 miliónov. Ale pozor, to nie sú prize money, ktoré dostanete ako odmenu. To je vyslovenie iba za vysielace práva. Komerčný profit, hej, jasno. Čiže... Ja, ja by som ťa iba doplnil veľko v jednou vetou, že to si povedal za vlastne komerčnú televízne práva, ale čo sa týka hm, peniaze, ktoré dostanú od UEFA, tak za postup zo skupinovej fáze dostane klub 8,5 milióna liber a za celkové víťazstvo v Európskej ligy dostáva stáva víťaz 9,5 milióna liber. To sú akože bonusy čisto z UEFA. Mm. To... Si zoberte, že... Môžeš kľudne Marky? Že, že vlastne včera tým, že nepostúpili, stratili takú sumu, ktorú už nedoženú ani tým, keby vyhrali teraz teda Európsku ligu. A to sú, to sú čísla a veci, čo v mojich očiach posledné 2, 3, 4 roky sa ukazujú naprv pri tom všetkom, čo som tu dnes povedal a preto som možno aj taký poviem, že nadvedcov, lebo to je tá vízia toho klubu. Proste riadi sa to, zbytočne tu budem hovoriť, že sme najväčší futbalový klub, ktorý má najviac followerov a má najväčšiu hodnotu klubu a najväčšie príjmy, ako sme dneska už povedali, keď fanúšikovia chcú vidieť veci na ihrisku, Sú vidieť, že to tam funguje, ale potom je otázka majiteľov, ako aj oni k tomu budú pristupovať. Takže ja som k tomu také pekné prírovnanie povedal v našom podcaste asi pred mesiacom aj po, keď sme práve tie financie Glazerovcov riešili, že mne už príde Manchester United ako taký New York Rangers. Proste máme najväčšiu arénu v lige, máme najdrahší meč, máme najdrahšie vstupenky na tie zápasy spolu. Dobre, záždanova máme. A kedy naposledy New York Rangers vyhral NHL? Je to tak? Asi tak. Čiže toľko len, aby sme si aj predstavili, že básnime tu o financiách, o nedostatočných investíciách, o tom, že vlastne, ako je Woodward povedal, že klub musí zarábať sám na seba a včerajšou prehrou sme vlastne stratili opäť obrovské množstvo peňazí. Do toho, ako už Marky, platíme obrovské, obrovské, mzdy. Ešte nás z toho vlastne dá sa povedať, že vycic vyciciávajú majiteľia, a potom sa niekto bude čudovať, že vlastne my v lete opäť nikoho nekúpime. Čiže to je to len také trošičku prepojenie, aby, aby tam bolo. Neviem, chlapci, chcete niečo nejako zareagovať na tie slova Markyho, respektíve ešte niečo dodať k Solšerovi, že možno, čo by ste si vy prijali, Lucky, ty asi jeho odvolanie, ale Marky toho povedal dosť, tak... Ja, môžeš... som, ja by som mal možno otázku teda na, na Lukyho, že alebo tak hodím to tu mm. do pléna, že keď sa teda bavíme o tom, že kto by ho mal potom asi nahradiť. Ako by si, mi na to opäť až si teda zaujímavé to, že Jo, jo. Hele, za žádnou cenu hlavne ne Allegri. Ten tam byl zmínený, protože vždycky, když se bavím o nejakým trenérovi, tak je hrozně důležitý profil toho klubu a profil trenéra. Alegry Allegri není trenér, který ti něco vybuduje. Alegry je trenér, který dostane kvalitní mužstvo a dodá tomu takovej ten punt z toho, že to mužstvo z kvalitního udělá fakt vítězný mužstvo, který bude získávat trofeje. Tím chci říct, že kdyby Allegri šel do Bayernu například, tak věřím, že bude následujících několik let vyhrávat. A, a to se mu vlastně dělalo i v Juventusu, kde, kde výborný tým po kontem. Uh -huh. Vyhrával, vyhrával a on je výborný trenér. No, a... tu je, ale Ale není, není, to budovatel. Uh, a United momentálně za mě potřebuje primárně budovat, takže klub uh, volný bohužel není. <laughs> Ale si, to mňe... tú... že United potrebuje no. až tak budovať? Keď si pozrieš na ten základ týmu, tak tomu týmu podľa mňa veľa netreba. Tam sa bavíme možno o pár hráčoch, možno o nejakých výmenách, čo Allegri podľa mňa dokáže, respektíve dokáže to nejako do tých hráčov tam dotiahnuť a ten tým je hotový. Podľa mňa United hmm. nie je v takej prestavbe ako, dajme tomu, Barcelona alebo Juventus. Tam sa bavíme o tom, že príde no jeden, záleži, dva hráči a proste Allegri má hotové mústvo my. My teraz sa nemáme o tom, že United má teraz mužstvo na úrovni Evertonu alebo koho. My máme fakt vynikajúce mužstvo, ktorému chýba možno taký nejaký štempel finálny. že my dohráme tú dohrávku my ideme o dva body na titule. neviem, čo sme takí negatívni. Ja o tom vravím. Ale nie, všeobecne, to mužstvo je vynikajúce. Jasné, jasné. Yes, yes. Hele, ofenzivní, ofenzivní stoprocentne, to To, je, to je jako dobrý point, to, ta ofenzivní část, to už som říkal i v tomhle podcastu jednou, že ta je jako výborná, ale já bych si asi, jako dobrá myšlenka k tomu Allegrimu, já jsem sice dobře pos, popsal Allegriho, ale do, vlastně potom, potom, co jsi mi řekl, tak bych si ho tam asi částečně dovedl představit, ale, ale i tak bych preferoval určitě početína. Protože klop, klop volný není, a v moment, kdy je podle mě volný počet no, tak si myslím, že by se toho mělo využít, dokud ho neveme někdo jiný. Aby se nám nestalo to, co, to, co s někým jiným, že za měsíc nebo za 14 dní někdo podepíše početína a my si za měsíc uvedomíme, uvědomíme, že soušera chceme vyhodit a pak zase takhle budeme sedět a koukat a zjistíme, že jako nikdo není volný, takže vlastně žádná lepší varianta ani není. Já si dlouhodobě přiju početína, já extrémně cením jeho práci, líbi líbí se mi, jakým způsobem pracuje koncepčně, a myslím si, že i ten typologický hráči, ktorí sú v United, tak by mohli Početínovi hodne sedieť. Není to podľa mňa daleko od Tottenhamu, ja, který yeah, yeah. Prepač Martin, povedz, povedz. že Vlastne natáčame to hodinu pred Ligou Majstrov. Zidanovi ide krk a dneska prehrá s Gladbachom. Je von a jeden z dvojice Početínov Allegri. Vlastne tento podcast vyjde možno štvrtok, piatok, že už ja aj vlastne Početínov alebo Allegri, možno že aj v Reále Madrid, čiže jedno meno možno... Už aj zo z možného zoznamu škrtáme. To len taký point, o ja, tom, ja, že ja. veľa manažérov to má vlastne brutálne nahnuté. Samozrejme, Azenal, isté s Artetom, aj keď tam asi nemôžeme očakávať počet ale opäť nejaké meno zaujímavé nám opäť zmizne. Čiže to len taký môj taký dodatok k tomu a Martin po potí. Ja, ja, som, ja som si k sebe dovolil jeden hint, že spomínali sme tu toho Klopa, ale Klop asi rok aj pol dozadu povedal v rozhovore s Jamie Carragherom, bolo to také Liverpoolské interviu, legendy so súčasnou ikonou ich trénerskou, kedy priznal, že bol v rozhovore s United, ale po aj rozhovore s rodinou a s jeho manželkou dospelých k záveru, že nevidia na Trafford vízu, ktorá by ho tam prilakala, aby on v nej sám pokračoval. A naopak projekt Liverpoolu ho oslovil. Mm. Prečo to tak bolo, si môžeme domyslieť po tých všetkých našich rozhovoroch. Ale aj tak mi nedá zabrnúť do toho početina, ktorého som si dosť profiloval. Nevadí ma pri Pošitinovi, že fakticky nikdy nevydal žiadnu veľkú trofej. Áno, hral pekný futbal, uh, vedel pracovať s mnohými mladými hráčmi v tomto tenheme, ale nechybalo veľa, aby prišli o tie najväčšie opory, ktoré mali, pretože Eriksen, ktorý odišiel, um, špekuloval sa o Herikénovi, ktorý počas jeho pôsobenia v tej minulej sezóne, kedy išli až do ligy, do finále ligy majstrov spomínal, že fakticky stále sa tam poukázalo na to, že ten klub nemá dostatočné sa aby, aby vyhrával a tak sa začali šíriť špekulácia okolo Kejnovi a nakoniec, keď tam prišiel Mourinho, čo asi nikto nečakal, ani ja som to nečakal, že tam Jose zakotví s jeho náročnosťou na financie, pláda, potreby u majiteľov a Daniele není majiteľ, ktorý by kupoval hráčov skôr ich, viete, ako, jaká ich politika, tak zrazu sa celý ten tým počas tohto roka vyjadruje, že konečne ten tým mentalitu, pozrite sa aj na Netflix dokument a možno Luky, ty si písal knihu o Mourinhovi, takže vieš sám najlepšie. Mm -hmm. Nie je to možno náznak toho, že počitý no zase ten tú winning mentality a proste tú... Viete, čo chcem povedať, že... Mm -hmm. Jo, jo. Hele, dobrý point, určite hodne dobrý point. Samozrejme je to možný. Je to možný, za mňa jenom nikdy nedostal tu šanci výjsť opravdu klub, ktorý kterej který měl reálně ty ambice na to ten titul získat. A s tím Tottenhamem už jenom to, že se s nima dostal jako do toho finále, jasně ve finále už se mu to jako nepovedlo, ale to i Klopp rok předtím prohrál ve finále. Nebo ještě rok předtím v Evropské lize, takže je to takový, že určitě je to hodně dobrý point a určitě je to věc, která je riskantní, ale pořád vidím tam víc pozitiv, uh, než, než no a teďka je otázka, klidně, klidně můžeš mít pravdu a, a může se stát, že United další, že třeba početíno přijde, United budou třikrát druhý a pak prohrou ve finále. Jako stát se to určitě může. Víš, no, já ja, jsem ja ale... na to, že má pravdu, skoro som byl taký mm -hmm. za, jak by som to povedal, prekvapený tím, že odkedy je volný, už to není měsíc dva, už je dlouho vlastně volný, veď Morino tam už je nějakou dobu, Prečo to? Mm -hmm. Prečo? A veľa tímov hľadalo proste toho trénera, že ak by bol Početino na tom trhu trénerov taký, takým diamantom, to, lebo sa tak označuje progresívny mm. moderný futbal, práca s mladými hráčmi, len potrebuje zázemie. Pýtam sa, prečo už potom nie? Možno, možno už ho mohlo angažovať aj AC Milano, už mohol byť možno v Barcelone, namiesto toho tam išiel Bože, mm. pomôžte mi Setien pred uh, Ronaldom komanom, že toto, že už uh, neviem proste. Jo, Hele, co se týče Barcelony a Juventusu, proč nebyl tam, tak uh, to byly finanční problémy. Uh, protože Juventus, uh, to jsme řešili právě i na podcastu s fanouškem Juventusu, který nám vlastně říkal, že početí měli do Juventusu, jenomže oni ještě minulý rok platili Sar Sarimu a Allegri. Allegriho. 25 milionů, nebo 30. Jo, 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 A letos uhum. ešte fur furt platí Sariho, ne? Sariho a Pirla letos platí, že Allegri už skončila, ale v Sari a Pirla letos platí. Ako, Barcelona, ako je Barcelona, ešte musí doplatiť Setiena, protože je ukončený pomer a teraz se súdia, ale už platí jako no, To je zaujímavé, vidíte, sme na tom. Jo. No a, a... <laughs> platí dvoch trénerov, OK, no. No a ten, ten, problém je, že oni i celkově ty kluby ako mají oba dva finanční problémy. I ta výměna Artur Pjanic, tak to bylo i ze, nejenom ze strany Barcelonu, Barcelony, Odvod. ale i ze strany Juventusu, tak to bylo zase finanční schapen. problémy obou, obou klubu, no. schapen, schapen. Takže oni, ho, oni si ho nemohli dovoliť vzít, a nikdo další jako nějak ani ne, neměnil nějak trenéra nebo nějaký jako opravdový velkoklub. Teďka se mluví o tom reálu, takže bude zajímavý, pokud vyhodí Zidana, jestli dostane šanci yes. uh, právě početí. No. A já doufám, jenom doufám, doufám, že ne, protože já si ho hrozně moc přeju v United a můžu se spálit, možná přijde do United a, a nebude se mu tam dařit, ale ja, ja neviem, ja v něm možná, možná vidím, ne, ja to mám taký i u nejakých hráčov, že v nich nieco vidím a, a tak doufám, že, že by to mohla byť pravda, i když samozrejme nemusí bejt, no. Máš tam taký, takú nádej, takú náklonu, že si chceš hovoriť tak, by to mohlo. Inak sa špekuluje ešte Nargozman, mm -hmm. práve trener Lipska alebo Tuchel. Čo myslíš ty, Maťo? Hele, mne se asi líbilo, tak jako sa mnou, s tým početínem a s Allegrim. A já jenom, mně se aj líbila vlastně ta budovatelská myšlenka a to som jako nebral jenom, že by se budoval kádr, ale celkově ta hra, že vlastně Allegri, když pak vystřelal Conteo, tak ten tým už jako nějak hrál, měl fungující defenzivu a tak jako mne přišlo, že už přišel k hotovýmu a jenom si to jako vylepšoval. Jo, tak tahle myšlenka se mi líbila, ale celkově ja jsem jako za početína protože ja uh, já jako, jo, beru, že nic jako takhle nevyhrál, ale on to měl v tom Tottenhamu strašně těžký. Tottenham před jeho příchodem byl tým, který hrával, dejme tomu, uh, osmý, sedmý, uh, bylo tam třeba šestý, pátý místo nějaký, ale byl to tým, který byl vlastně pravidelně mimo top 4, jo? že do té doby jako byla top 4 nějaká taková ucelená nebo třeba top 5. Ale díky početinovi jsem tam dostal a když jsem si vyjel, já nevím, tři, tři roky zpátky, výsledky týmu za poslední roky nebo pod, uh, za tu dobu co jsme početí no, tak v podstatě nejstabilnější týmy, které se umistovali v top 40, tak to byl Tottenham a myslím Manchester City, že nebyl nikdo další, kdo by uh, tam každý rok dokázal uh, hrát takhle vysoko. A třeba Tottenham měl dobrou sezónu, uh, jak vlastně vyhrál Leicester, ale prostě skončili druzí, nebo pak myslím třetí, ale taky měl, skvě měl skvělou sezónu. A myslím si, že kdyby početíno byl v týmu, který mu dokáže přivést nějaké zajímavé hráče, takže by to bylo taky o něčem jiným. Ta šířka kádru tam nebyla, v podstatě útok ten jenom závisel na Kejnovi a nebyly tam nějaké alternativy, furt se taky šetřil na stadion, Levě je strašně spořivý člověk, nebo takový strašně, no jakože nepodpoří úplně toho trenéra v jeho úmyslech, nedá nějaký 80 milionový přestup, a já si myslím, že kdyby právě početíno dostal tu šanci, dostal čas, tak by dokázal z toho týmu vybudovat něco, co bude na hřišti nějak vypadat. A pak by do toho něčeho e, přivedl vhodné hráče, kteří mu chybí na určitý posty. Stejně to vlastně bylo s Klopem. Klop taky e, hrál v začátku nějaký styl, který nevyhovoval nebo nefungoval úplně dokonale kvůli tomu, že na nějaký posty neměl dobrý hráče. Tak je přivedl. Jo, pak vlastně v úplně té finální fázi mu chyběl Golman a stoper tak to zalepil úplně mega drahými přestupy, ale tyhle mega přestupy může dělat aj Manchester United, pokud by se objevili nějaký skulinky třeba v obraně nebo v záloze, kam by si ten hráč chtěl přivést volný hráče. Takže za mě početíno zatím nedostal úplně ten prostor k tomu, aby ukázal, že jakoby ten tým dokáže nějak ještě dál posunout. Já si myslím, že už bylo tak obdivuhodný, že v tom týmu dokázal udržet to jádro pohromadě. Já jsem čekal, že Kane tam tak dlouho nevydrží, už dříve se vlastně spekoval, že Ali Eriksen odejdou nebo někdo z obrany, ale ti hráči tam v podstatě zůstali, nebo tam zůst, nebo někdo třeba odešel, někdo jiný přišel, ale to jádro zůstalo stejné. A tohle se mě strašně na to tenhle mu líbilo. Ten tým vykazoval určitou stabilitu a na hřišti jsem chápal väčšinou, co chce početíno hrát, dávalo mě to smysl a to asi postrálam u United a kdybych to tam videl a věřím, že třeba početí by na to bol hodnejší ako Allegri nebo niekto takový, tak uh, no ja bych mu tú šancu asi dal. Čo ty, Vilko? Uh, ja už keby som musel vyberať manažéra, ja stále nesom presvedčený o tom, že by mal soušet, že úplne, úplne hneď skončiť Já som tiež taký, že tak pol, no. Ja nemyslím si, že Solšerže je úplne najväčší problém, samozrejme Jasne. sú veci, ktoré má proste u neho brutálne štvu ale potom je tam aj taká ďalšia vec, športový rediteľ, majiteľi a bla bla bla, to je proste na ďalšiu hodinu. Resne. Ale bavíme sa o tom, že už tu nie je a že teraz jo. koho. Už keby si niekoho vybrať, tak beriem početína a možno vysvetlím, že prečo nie Allegriho. Allegri je manažér podobný Zidanovi, účelový manažér, víťaz, nevrámim, že nie, ale je to manažer, ktorý vyhráva zápasy. Áno, vyhral trofeje, početíno ich nevyhral. Za mňa početíno má akože potenciál ich vyhrať, aj keď to nedokázal, ale navyše to všetko proste robí pod atraktívnym futbalom. Proste tam vidíme, proste to, ten futbal baví. Allegriho futbal nikdy nebude baviť. Tak ako nebude baviť Zidanov futbal, tak ako nebude baviť Allegriho futbal, alebo ako nebude baviť, ja neviem, teraz už trochu, tak idem do histórie Benitezov futbal. Proste to, to ťa baviť nikdy nebude. Tak ako proste nikdy a nebude baviť pozerať na tým Tonyho Pulisa. To sú podľa mňa akože fakty a tak to proste bude. Ale to, tak už sa zložo, akože, to už som šiel do extrému, ako totálneho, Ale ako len ten, tak akože na zvýraznenie. Čiže už keď mám vyberať, ja preferujem taký, poviem to početínou, potenciál na vyhrávanie trofeí a atraktívny futbal ako možno garanciu trofeje pod Alegrim, ale opäť sme sa dostali niekde, kde, kde už nechcem. Ja chcem United, hrať moderný futbal, pekný futbal a má tam aspoň šancu vyhrať tú trofej, ako proste opäť trpeť pod Alegrim a ani Allegri nie je garancia, že proste my budeme vyhrávať. Proste to, to nikdy nebola garancia, viť ACčko, rozsypali sa, Allegri to nedokázal pozliepať. Čiže už keby si mám niekoho vybrať, a ja beriem početina, možno s takouto snahou, ukazujem to aj na kameru, s takouto snahou alebo potenciálom vyhrať trofej, ale myslím, že je s veľkým potenciálom hrať pekný futbal. Ako Allegriho, kde by sme to opäť nejako lepili, hrali defenzívne a myslím, že by sme tu mali takéto, Jasne. nechcem povedať, že vyslovene Muriňov éru, ale hlavne hrajme už dobrý futbal a že by som pri tom až tak netrpel. To... Děkuji, že jste mi tak pěkněste mi jestli, Já ještě nemôžu, to já, či, já nějak tak asi cítím, že tohle téma jsme vyčerpali, tak jenom tak jako jsem se chtěl na závěr zastat úplně sou a poukázat vlastně na nedělní zápas. Úplně, když jsem hledal nějakou taktickou vytříbenost, kterou by nikdo nečekal, tak se mi strašně vybízelo to, co udělal v neděli s West a nebo v sobotu, teď nevím. A to bylo úplně geniální. My jsme hráli totálně tragicky a on na hřišti nechal uh, Pogbu, který neběhal a Greenwooda, který se nepotkal snad s míčem. Tak viděl, že ti hráči, že mají dost cíly a v podstatě tihle dva hráči uh, otevřeli skóre. Tak to jen tak. <laughs> ne, já jenom, Co, jakože, ja. když jsem četl nějaký diskuze, tak já jsem si říkal, ty to si děláš prdel. Jo, pak jako v diskuzích samej hejty, nebo jestli tam bylo něco takového, že jestli tohle otočí, tak uh, nikdy proti Olemu neřeknu křivý slovo. A ja som to tak cítil taky. A pak jako po zápase som jenom zůstal sedieť a říkal som si, ty vole, to je vlastne skvielý. Mm. <laughs> to, to si na tom ešte veľmi dobré, lebo sú fanáši ktorí už sa spoločas ako bolo 2-0 vypisovali, že končia ale out, a potom keď to bolo 3-2, tak sa tam nejak zrazu tí e, komentáre vytratili z tých diskusí, ale <laughs> to sú diehard fans. Ale no, jenom mi tu nepadlo. Som vám dal dobrú otázku, pekne ste mi odpovedali legenda anglických tránikov Roy Hodson. Jo. Starý dobrý jo. Roy A <laughs> LR, daž, tak těži, že bol a Lár, sa mal aj taký super, Uvidíme, v každom prípade hovorím, pozrime sa na to, čaká derby zo City, je tu náročný decembrový program, ktorý nás posunie dopredu, alebo nás naopak vráti v čase ako minulý rok, keď tu ešte Bruno nebol a 51%, publika na DUP hlasovalo, že je za Solskerom a 49 proti, takže nie, už to nejak. Musíme tomu nechať otvoriť vrátka. Určite to budú ešte aj debatky do ďalších podcastov. Aj pre vás, pre nás, aj Súhlasím. pre to naše spoločné. Uh, ja len viem, že sme sa dohodli, že do 8. Uh, aktuálna téma, proste Pogba. Nemusíme to nejako rozoberať, ale začnem teda ja. Môžeme rýchlosť. Ako vy vnímate Pogbu, to by je taká otázka na vás. Mne osobne po tom, čo predvedol akože Rajola, ako to tam verejne vyhlásil, že Pogba odíde, ako opäť sa navážal do toho United a podobne. Mne s Pogbom akože proste rúpli nervy a ja už len čaká na ten deň, kedy Pogba skutočne odíde z Manchester United, pretože aby jeden hráč nedokázal nejako dupnúť, tak proste nejako sa dištancujem od toho agenta, poviem to na rovinu, na plnú hubu, kúrnik šopa, ja neviem, Rajola proste, není to tak, ja teraz venujem sa United, neviem čo, on to v živote neurobí, opäť bude okolo neho iba šum, proste nejaký hukot okolo neho, to sa mu páči, lebo on rád akože púta nejakú mediálnu pozornosť, tak miesto toho, aby sa nejako vyjadril, povedal to, opäť tam bude mediálny zaujem, hoci čo všetko a to je už niečo, čo ma upokbu brutálne štve. Štvalo ma to, aj keď bol manažérom Mourinho, proste vždy tam bol Pogba, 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 Pogba. Vždy bol proste on problém a teraz je problémom zase a keby aspoň nejako tie výkony na ihrisku tomu zodpovedali, absolútne nie, proste tragédia, Čiže ja už keď počujem Pogba, mne už proste nervy a už som zase, zase vytočený, čiže to, ja tak... Toto vyzerá, že už si spadol dres po všetko. Jo, ale Nie. ja inak Pogba dres. Inak Pogba dres mám. Nie, to som iba taký proste, ten hráč a ten jeho agent tak, tak, ma vytáča, tak ma serie, že proste už odpočítávam, kedy buď verejne niečo povie, že proste nejako sa od toho buď distancuje, alebo to potvrdí, alebo sa z tohto klubu spakuje a už nechcem počuť jeho meno, pretože... Je to tak. No. Toto je môj názor. Neviem, chlapci, či ho zdieľate, nezdieľate. Luky, asi nie, ale asi, asi toľko. Nie. Na čo ho osvetí? Vatikánska sveta voda? Alebo čo ho osvetí? <rý> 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 neviem. neviem. Pokiaľ, pokiaľ, ja, ja poviem tak, že keď odišiel Mourinho, keď ho odváli, tak uh, v Manchesteri sa došumelo v uliciach, že okrem Mourinha, ktorého veľa ľudí označilo nie za to najhoršie, čo tam tedy bolo, to ste možno videli aj z videa, ktoré sme dali rozhovor s Angelom z mm. pri Bishope. Neviem, či ste ja, on to sám povedal. Nebuďte hlúpi, keď ukazujete iba na trénera, pozrite sa nad ním, čím naháražal. Na tej té isté témy, ktoré tu hovoríme dnes, akurát na miesto Múrny na sedí Ole, ale k tomu Pogbovi, že on musí ísť s ním. Už tedy sa nad ním lámala palica, lebo Múrny bol zlý tréner, ktorý ho nevedel využiť, ktorý, ho, ktorý mu škodil. Prišiel nový tréner, a to ešte v tej poslednej sezóne po majstrovstvách sveta Rusku robil Mourinho také kroky, ktoré som od neho dlho nevidel, alebo nie často, možno iba u takých velikánov, akých trénoval. Pár, ako Drogba, Lampard, alebo pár Interu Miláno, že proste teším sa, že ten majster sveta príde do Manchesteru, dúfam, že taký líder bude Kapitán aj v Manchesteru. Manchesteru. Čo, čo spravil? Dal mu kapitánsku pásku, prešli 2-3 mesiace, už tam bola kauza z Bentley, na ktorom Pogba chcel ísť domov zo zápasu, Mourinho povedal, nie, budeš chodiť tým autobusom, nie, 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 nakoniec Mourinho povedal, že mu to povolil, ale tak, že neho šofér z jeho, alebo Rolls Royce, neviem teraz, slušne Rolls Royce, už neho teda čaká za mestom, na pumpe, že ho tam vyložia z tímového autobusu a že bude môcť ísť. Muriňa hovorí, skončil som tlačovku, povedal som mu to, lebo sme vyhrali. Skončil som tlačovku s reportérmi, vidiem zo štadiona autobus vedľa neho zaparkovaný Rolls-Royce. Potom, potom začali objevať tie pojmy ako vírus, nikto tomu nechcel veriť. Ak chcem iba ja povedať, že aj ja som si tedy povedal, že ale nie, nemôže byť taký výzmed, dávno aj 100 miliónov bol tam od Akadémie. Asi ten štýl mu nevie. Že Nechal som sa tak troška, nie že zmanipulovať, ale povedal som si, že OK, fandím mu, lebo všetci dobre vieme, ak sme tu štyria, je to skvelý hráč, keď chce, keby chcel. Hrá, ale jednoducho je rok 2018 a deň pre takýmto kľúčovým zápasom vyhlasí jeho agent, že v spojeniu United Pogba je koniec, neexistuje, aby sme predlžili. Chlapci sú akurát v tom momente na ceste do Lipska. A Namiesto toho na storkách pok by som videl, že si porovnával s Telesom, vrkal, že to má krajší účes, akože, sorry, stačilo. Stačilo, <laughs> on teraz bude rokovať o novej zmluve, on zarába 290 tisíc libier týždenne. Keď už včera neurobil to, alebo nespraví teraz, som týždni, mesiaci, že neskončí spoluprácu s Rajolom, nech dojde aj Klops s Guardiolom. Pokba je pre mňa jedno z takých škvrn toho, ako sa nám nedarí v tých rokoch a jak som mu veril, absolútne u mňa zhorelo a je to... Je to proste veľká škoda, ale vidíte sami, ako si aj ty povedal, myslím, že to povie aj Maťo, aj Lukino. Aké tam majú byť dôvody toho, že by sa zrazu zmenil už tam je 4 roky, on nepôjde s nižším platom a teraz mu ani nikto 290 tisíc libier nedá, ja vám hovorím, keby nebol covid rok, on tu už nie je, ale v lete za neho nikto nemohol dať United aspoň 60-80, keďže mu končí budúce leto zmluva, ale tá sa trigla na 2022, takže aký by to malo byť teraz v januári, berte si ho aspoň aj za 50, kúpime niekoho iného, alebo bude tam teda viac Donny so skotím, konec koncov Ole musí tam raz s so Oskotým a s Fredom, pretože on je majster sveta, on je nepochopený, on je nemilovaný, jednoducho z mojej strany stačilo a ako to povedal Ferguson, vedel to aj Mourinho a nerobme si falošnú nádej, že títo dva tréneri ho neprečítali proste a aj ma troška mrzelo, že pri Lukakovi hovoril Solskjaer, že kto chce odísť, nebudem mu brániť. Lukaku odišiel, Pogba zostal, pričom už minulý rok o, tam boli nejaké špekulácie počas času Murína, ale tam si myslím, že aj veľa fanúšikov na som to tak dal na takú mieru, že asi tam Ole nemohol úplne s týmto manipulovať, klubu, tam chcel, je to marketing, je to 100 miliónový majetok v hodnote klubu, jednoducho je to prestíž, ale vyzerá to teraz, že naozaj to už tak bude. Ja som zvedavý aj teraz, dnes, zajtra, pozajtra, pred zápasom zo City, ako to budú, ako to budú manažmentovať, pretože Oleho je to zbytočná otázka, zbytočný tlak, toto sa s ním bude ťahať, budú sa o to pýtať na tlačovke pred City, po zápase zo City, budú sa o to pýtať pred každým zápasom, jednoducho háže to zlý tieň a keď on nie je schopný sa postaviť, nie je jedno, že hráči onom hovoria, že je dobrý, že je s ním sranda no to verím, ja verím, že aj my štyria, keby sa s ním stretneme, tak hráme PlayStation, fotíme sa na Instagram a bláznime sa, ale chcem som tam vidieť niečo viac a to tam nevidím, takže pre mňa aj pre neho, aj pre klub, pre všetkých si myslím, že bude najlepšie, keď odíde a možno budeme o dva roky pozerať, že wow, ten ako v tom eventu už sa v reále, on ide na zlatú loptu, ale bohužiaľ spojenie, Pogba, United, ako povedal Rajola, ja sa potom podpisujem, koniec. Mm. Luky, kľudne povedz ty, ty si fanúšik veľký Pogbu, nejaký tvoj názor a potom to kľudne rovno aj uzavri mm. a končíme. Yes. Yes, yes. Já ja, ja souhlasím s tím, co bylo řečeno z pohledu o hřiště, že tam je spoustu problémů a spoustu, jak už bylo řečeno, toho mediálního šumu, se kterým já ja taky nesouhlasím s výrokama a taky nesouhlasím, jsou špatně řečený minimálně pro klub a hráč by se to, by, tohle, by, tohle se prostě nemělo stávat. Kritizoval som to u a který mimochodem udělal něco podobného. Ale, ale, a... ale a byl jeden z nejlepších z klubu, veš, to se nedá porovnávat troška. Jo, jo, ale, ta, ale taky víš, že bylo řečeno, že môže odejít do City Chelsea, nic neřek prostě, nic najednou klid, Rooney, nic nemôže říct. Takže a, a fanúšci United ho stejně milujou. Ale co se týče Pogby, tak já s úplně souhlasím, mám stejný pohled, jako jsem měl tehdy u Runeho, tak mám úplně stejný teďka na Pokbu. prostě tohle se mi v žádným případě jako nelíbí a není to podle mě správný a ani úctivý vůči klubu. A co se týče jeho čistě jako fotbalisty, tak já ho mám, extrémne extrémně rád, je to jako jeden z mých nejoblíbenějších hráčů, fotbalově je to pro mě určitě nejlepší varianta, pokud tam má hrát místo něj Fred, tak i Pogba uh, bez formy je pro mňa niekoľkanásobne prospiešnejší než, uh, než Fred. L to bolo na mne? Luky, <laughs> ja ťa iba doplním, že ten Fred hrá práve preto mm -hmm. aj ten odchovanec, ktorý absolútne mu neseha ešte ani počlenky ako Scott McTominay hrá preto, pretože on mm -hmm. nemaká. A ja by som absolútne nedoval Pogbu, ani by som si to nedovolil ako srdcaž dať do spojitosti s Vejnom Rúnim, pretože v časoch, keď sa toto riešilo, a to bolo presne v období, kedy vyhrali titul a Fergie povedal, že Rooney požiada o prestup. To bolo 2012-2013, rešilo sa to aj 2011, keď mali už do Chelsea. Ale tedy Rooney mm -hmm. povedal, vieš prečo, že chce odísť? Pretože sa mu nepáčia mm -hmm. ambície klubu a že chce vidieť posily na rok Potom vyhrali titul, ale jednoducho Tuto to jeho agent, Rooney agent, nikdy nebliakal každé 3 mesiace, aby sa toto riešilo a aj keď by to tak bolo, tak Vaza na rozdiel Pogbu potil v každom zápase krv a nechodil tam tým jeho ako to hovoria angličania štúdiu pundity, lazy body language proste, mm -hmm. toto, to, to nemôžeš porovnať kamo sorry, s tým absolútne nesúhlasím. proste Pogba yeah. 4 roky, on nevyhral koľko titulov, on nedal 250 gólov a vás povedzme si pravdu aj v tých posledných rokoch, keď tu ostal, tak sa stiahol z Hroťaka na Podrod až na cm skoro vedľa Karasa. Pogba má hrať niekoľko zápasov pre svoj tým a už je nepochopený. On má byť pléme, veď mu dali kapitánsku pásku, veď Murino chcel z neho urobiť role model stroj. Nevedel to ustať? Takže to je kámo psychika. To, to proste, čo chceš viac? Kapitánsku pásku United, najlepší plat v tej dobe, dojdeš ako majster sveta s trofejou. Hmm. To akože ne, nevidím tu nič, čo by ho obhájilo, okrem toho, že za posledný, v minulej sezóne bol zranený, keby tam nebola taká COVID pauza, on, už, on by ani nenaskočil v tej sezóne, fakticky to tam pomohlo, že sa mohol dať dokopy. A začala sa nová sezóna, mal COVID, zase nejaký mesiac, kedy sa mu nedarí a zase všetci na okolo sú zlí, nikto ho nechápe, nemilovaný a jeho agentu kope deň pred takýmto zápasom. Proste včerajšok Rajola prekročil takú hranicu vo mne osobne, ako jo. v United Funding, že za toto, ale je tam veľká chyba, za toto by sa mal postaviť už aj klub, pretože predstavme si, čo by bolo, keby sa toto stalo Fergusonovi, že nejaký agent s nejakým hráčom toto staví, Takže uh -huh, uh -huh. ako u, mňa, u mňa to je naozaj jediná tá romantika, chápem ťa, a ja mu fandím, ja teraz ho nedehonestujem, ja, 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 hovorím, že ja som mu fandil, aké Morine odišiel, kedy už bola chyba mu fandiť, lebo bol ten vírus, ale jednoducho on mi to nejak za tie dva roky nedokázal, že to má byť inak. A aj teraz, keď sa to stalo vlastne tento týždeň, pred takýmto zápasom iba ukázalo, že on proste Pupet svojho agenta, on pri ňom rúbe a v prvom rade by mal rúba za klub, lebo aj Lukaku alebo aj Rashford tiež ich lákal Rajola, odmietli to, vždy sa dá ako spraviť, dokonca Rashford ukončil spolupracu s jedným agentom, ktorý ho lákal na prestup do Barcelony, neviem či to viete, to bolo ešte dva roky dozadu, mhm. toto tam chcem vidieť. A to tam neviem. Mm -hmm. Jo, ale s tím úplně souhlasím. To jsem, to jsem jakože říkal předtím, že naprosto s tím, že by se měl distancovat od agenta a tak dále, tak s tím, s tím jako určitě, určitě souhlasím. Ale furt v něm jako v hráčovi, já to nemyslím skrz potenciál, i skrz předvedený výkony, tak uh, byl za mě Pogba i několikrát jako kritizovaný prostě přes čáru, že za takovýhle výkony by fotbalisti ani jako nebyli, nebyli kritizovaný. To jasne, to je Ale ale takže jako za mě za mň je Pogba pořád jako rozdílový hráč bylo to vidět i včera, když přišel na to hřiště. A to se můžem bavit, že je bez formy a tak dále bla bla, bla. Přišel tam, ale byl okamžitě pro mě jako rozdílový. Dal tam několik kolmic, Pak vlastně ten jeden gol prakticky dal on, i když mu nebyl připsaný A pro pro mě je to prostě rozdílový hráč. A ne... ale ne v United. Mm -hmm. 4 roky mm -hmm. nerobí to, neukazuje to pôjde do Juventusu, vyhrá to pôjde do Ligy s Realom, vyhrá opäť ďalšiu Ligu majstrov pre Real. To všetko môže byť real true story, uh -huh. ale dokedy, dokedy budeme čakať? A teraz čo, bude rokovať o tom novom kontrakte, má 290, koľko bude chcieť Real? Myslí, myslíme si, že 320, muž lepšie o 30 tisíc, 30 tisíc on háže na večeru, keď letí do Dubaja za celý mesiac, takže Mm. Chápem ťa, toto všetko, čo hovoríš, že úplná pravda, on je skvelý hráč, ale proste u neho není United na prvom mieste a to je u mňa to, prečo tam Fred hrá, a ešte aby som toho Freda obhajil, lebo v môjom prípade si ho troška zase teraz prezmenu skritizoval viac, možno ako kedy si úplne o tom popoví. Fred bol za minulú mm -hmm. sezónu na treťom mieste 105 európskych líg v odobratých loptách. Ja som konečne rád, že aj keď nemá gólovi, aj stratí, že niekedy nemá dobrú zhrávku z tej šestky, ale... Keď sa United v tejto sezóne darilo, že mali nejakú šnuru alebo počas tých obratov, vždy hral zálohe Fred a vedľa neho Scotty. Nikdy to nebol Matič Scotty alebo Pogba Matič, Pogba Scotty, vždy tam bol Fred a to si, to je proste, to je Fredo. Pre mňa je to taký Casemiro 2.0, ale ešte veľa mu chýba, aby bol ako Casemiro, ale je to proste 3, 4 maka za všetkých a to umožňuje Bruno vyhrať to, prečo je náš talizman a prečo sa dnes držíme tam, kde sme, pretože Pogba nebude hrať na Bruno akože nechcem to tak povedať, že tú u robotu a preto Fred hrá, takže to iba na toho Fredina, lebo Fredina jo, si zaštiaľ. Že... Uh, yes, yes. Hele, ja, ja s tým úplne akože, s tým Fredem ako úplne nesúhlasím, to, teda to číslo, že bol takhle vysoko, tak to mňa prekvapilo, ale když sa koukám proste na zápasy, tak pro mne... I ta defenzivní, že Fred je hrozně slabý v soubojích, ale že extrémnym způsobem odpadává z toho. A pro mě, když už tam teda nemá hrát Pogba, tak, aby tam přišel klidně van de který je podle mě v soubojích mnohem jistější a prostě fotbalista, který z těch soubojů nebude tak odpadávat jako, jako Fred a plus, když se spočítáme, kolik on, víš, udělal takových těch fakt úplně minel, který, který buď vedli k gólu, anebo k úplně k velký šanci, tak tam toho bylo, bylo jakoby fakt hodně, ale já Freda bych ani nesrovnával s Pogbou, to, to vlastne. je, je iba, Freda, že, tak v ale, ale, chápu, inom, že... abych to, abych to ukončil, ale ch chápu tu vaši myšlenku, i proč s ako jakoby jste frustrovaný, protože já jsem jako částečně taky, protože jsem od něj očekával víc, ale zase na druhou stranu si nemyslím, že to bylo čtyři roky jako špatný, že on tam měl přínos, dokázal být rozdílový, jenom to nebylo úplně takový možná Jak sa očakávalo? Teda, no. Prepač, povedať. Z 4 roky nechcem, my sme sa to trochu aj tak skrižili tie té témy. Za 4 roky nehodím, že bol stále špatný, ale on za 4 roky nebol schopný mm -hmm. si upratať svojho agenta, aby to nebolo toto, ten smog, Jo. To, jo, to, jo, to, určite. Veš, no a, to je jednoznačne. V tom tomu Fredovi ty chcem že, jo, ja. ja som iba nesúhlasil s tým výrokom, že aj Pogba bez formy je lepší ako Fred. No Fred súčasnosť tisková Pogbu túto sezónu bez problémov do a práve preto aj si Solšier dovolí svoj klenot, ktorý vytlačil Mourinho z klubu posadiť. A to hovorí za všetko. V tomto ja dávam Solskjaerovi veľký rešpekt, ale práve preto hrá Fred, alebo tam hrá aj Scotty, alebo preto tam nedá na miesto toho Pogbu Donyho, pretože keď to skúšal, tak nám horela obrana a to povedal pred týždňom aj dvomi z skol štúdiu, že síce nie je DNA kluba, aby hrali s dvomi šeskami, s dvomi CDNkami, ale preto tie CDNka musia hrať pred tými obrancami, lebo keď nehrajú, videli sme to proti Lipsku. Všetko s niečím súvisí a preto nehral Donny, preto hrá Scotty Fred, preto nehrá Pogba, lebo nemá také, ako je to škoda to konštatovať, vidíte, ale znova to je o tom, že bavíme sa o poboje, to je to nekonečná téma a mňa už tieto nekonečné mm. témy unavujú, keď sa nevie vyjadriť za tie roky, aj keď dobre vyhral nejaké trofeje z United, ja som mu veril, ale proste... Toto už je úplne cez čiaru a veľmi ma možné, že v tomto všetkom sa iba riešia bulvárne špekulácie, kauzy, ktoré idú na klub, potom sa fanúšikovia doťahujú a konečnom dôsledku jeden človek mal vystúpiť spoza toho všetkého, to mal byť Woodward a mal povedať, áno, za pokbom si stojíme, jeho agent nemá takto hovoriť, konec, nikto by nič nedebatoval. Počuli ste mm -hmm. za tie roky, že by v Woodward niekedy túto kampaň voči trénerom, ktorú teda Pogba vývoláva, niekedy spravil, kedy to povedal vždy. Vždy tam skončil v konečnom dôsledku iba tréner, ktorý si to zlízol. To bol Mourinho, teraz to je Solšier, a aj včera. Dostal sa do takej situácie, kedy keby, ja som napríklad včera, ja nehovorím, že ho nemám rád, ale proste pre mňa už dlhodobého hľadiska mu nedôverujem. To je veľký rozdiel. Ale včera stále je hráčom United. Stále by som radšej bol včera, ako som to už dnes povedal, že som bol sklamaný z tej taktiky na 5 obrancov a 2 cdm -kov. Radšej by som včera videl v zostave vedľa toho Scottyho, Donnyho alebo Pogbu so skotím a pred nimi Bruna, aby sme aj tomu Lipsku dali náo, že sme to nedošli brániť a posielame tam už pomalého Mačiča so skotím, že aj keď tam bola kauza, mohol to ole prelusnúť, ale ukázal, že chce byť pánom situácie, nakoniec, keď to tam dal, urobil rozdiel, ale je to už taká kauza, ktorá podľa mňa všetkých unavuje a naozaj, aspoň za mňa je to, že je finito. Ja som rád, že sa 12 no. minút nemusím zapájať do tejto debaty o pokbovi. Sme to troška dali cez ten čas, ako sme chceli a možno. To už no, bude na To asi ono. To ako, a kdybych sa o ním měl rozkecať, tak to by bylo, bylo, asi jako taky na dlouho. Ja už o ňom nechcem rozprávať, ja som to chcel rýchlo prejsť a proste... <laughs> jako, jestli môžu jenom třeba tak dvě-tři minúty. minuty. Jasné, jasné. Jo, ako jasný, já, jasné, já jasné. jako pamatuju, když jsme se vlastně o něm bavili na jaře, tak to jsem se pak jako, to bylo jediná chvíle streamu, kdy jsem pak byl naštvaný. A tak doufám, že teď se nerozkecám zase tak moc. Ale v podstatě my, když jsme se bavili na jaře, tak to bylo podobné jako teď že měli jsme za sebou leden, kde Rajola vlastně taky vyhlašoval o tom, že, Pogbu, že Manchester United pokazil Pogbu. A to bylo jako něco, co u mě bylo už asi v, po čtvrtý, kdy jsem prostě hodil po Pogbovi vidle a řekl jsem si, ne, prostě toho hráče fakt jako nechci. Pak přišel Bruno a říkal jsem si, jo, tak jako to je hráč, ze kterým by ste ten Pogba mohl probrat. A on se fakt probral. A já si myslím, že on by v létě ani, uh, kdyby nebyl covid, takže by ani neudešel, protože on se sehrával, byly spíš takové nějaký náznaky, že se mu v United líbí a dokonce byly vlastně i náznaky o tom, že mu prodlouží tu smlouvu a já jsem to jako nějak chápal, ale prostě pak přišla nová sezóna, zase po pár lepších výkonech přišly ty horší výkony a Pogba pro mě není hráč, který dokáže zahrát pět zápasů po sobě dobře. On zahraje, jako, nebo zahraje ty zápasy, ale pak prostě hraje tragicky a vymýšlí úplně kokotiny na tom hřiště, když, omlouvám se ten výraz. Že třeba, Luky, jak si uh, uvedl Freda, že občas jako založí nějakou šanci pro hosty, tak vlastně Pogba podle mě dělá to samý. Že on je čelem ke své bráně, má na zádech dva hráče, může si pomoct dozadu a nenahraje to, host, přijde o míč. A tohle o ní vidím strašně moc často. Uh, nevím, který trenér to řekl, ale uh, byl to někdo z Česka, že buď to chceš být fotbalistou, anebo chceš uh, hrát fotbal. A Pogba je takový člověk, který prostě chce být fotbalistou, ale jako nechce asi hrát ten fotbal. Užívá si ten život těch hvězdičky. A to jako, co se stalo teď, já vždycky, když Pogba nastoupí, tak i když ho fakt nemám rád, tak mu přeji, aby hrál dobře a že teď to třeba zlomí. A budu mu přát prostě, je to, je to hráč United, ale to, co se stalo včera, tak to už je úplně něco, co nemůže nastat. Nejdůležitější zápas podzimu, možná vlastně celého roku, pokud nebude nějaký úspěch v lize, tak uh, pred ním přijde tady toto, to je něco, co je fakt jako neodpustitelný a buď to ten Pogba něco má teď v dalších dnech udělat a nějak si ty fanoušky ještě udobřit, nebo má fakt táhnout. Nemyslím si, že je šance ho prodat za 40 mega, prostě takového hráče, který bere tolik peněz, tak nikdo neangažuje, ale klidně ať jde prostě za 20, za něco, ja uh, já nevěřím, že má v týmu nějakou budoucnost a ten jeho plat je tak ohromný, že nevěřím, že uh, je lepší Pogbu mít v týmu, než nemít. A když místo něho bude dostávat šanci Dony, který sa uh, se za tu šanci pak na hřišti porve, tak ja uh, já budu daleko veselější a asi s tou budu mít lepší pocit. Teď prostě vidím, že tam je furt hráč, který bude protěžovaný, když bude zdravý a uh, který na to podle mě nemá. A jako, mrzí mne to, ale Pogba bohužel je asi poprvý nebo v celé historii, čo faním tady United, tak je hráč, který ho fakt nechci už v týmu. Až tak len. No. Mm, mm, mm. Ako včerejšek fakt byl už moc na mne, to je ako ne. A jenom ja som vlastne na Devilpage nebo niekde na Facebooku pak četl nejakú spekulaci, že Pogba, když si to dozvedel v autobuse, tak měl třísnúť z mobila, nebo byl, měl byť naštvaný. Jo, to je, je ako nejaká asi spekulace, ale tohle bych ja na něm třeba ocenil před takovým zápasem, nebo jako měl jsem pocit, že teď to bude dobrý zas, ale ne. Nevadí, no. Uvidíme, čo prinesú mm. tam všetný týždne, ako sa vyjadrí k tomu on, možno agent, možno klub, ako bude zápas a ja, no. možno budeme múdrejší o pár týždňov. No, sa k tomu nejak vyjadřil, že sa s ním musí nieco probrať, nebo nieco takého som četl, ale to je ako no, málo. No to zase ako nejak neskončí. z klubu. Inak Vilko, ty to? potom ten dres nezahazuj, ty ho pošli Lukášovi, <laughs> on <Možda> bude spávať. <laughs> Eš, <laughs> ešte, ešte, <en>, jo. Ja sa kľudne pošli, to. ako toho, toho určite nevyhazuj, ja nemám pokud dres, práve. Takže mu... tak, sme to, odlašili, tak na záver. Yes, yes, Hele, kluci, díky, díky, že ste dorazili Martinem, Marky, ďakujem. Ďakujem za pozvání. A s váma se vidíme přesně za 20 minut při zápase Gladbach Real. <laughs> tak jo, mějte se přesně tak, jak chcete. Ahoj.